Vážené poslankyne, vážení poslanci, vítam vás na 13. zasadnutí mestského zastupiteľstva, ktoré bolo zvolené v súlade s zákonom 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení. Na dnešnom zasadnutí sú prítomní 12 poslanci. Konštatujem, že dnešné zastupiteľstvo je uznačenia schopné. Za zapisovateľku dnešného rokovania určujem pani doktorku Kašajovú a za overovateľov poverujem pani inžinierku Sedlákovú a inžiniera Hrebeňáka. Dávam hlasovať, kto je za zapisovateľka za týchto overovateľov, kto je za. Pán poslanec Žurina, neviem, hejtež, čiže konštatujem, že všetci prítomní 12 poslanci sú za. Ďalej predkladám návrh programu dnešného zasadnutia mestského zastupiteľstva. To ste dostali v písomnej podobe a dávam hlasovať, kto je za takýto program, ako bol predložený. Kto je za to? Konštatujem, že za sú všetci prítomní 12 poslanci. A ďalej sa budeme riadiť týmto programom. Má niekto nejaké pripomienky alebo návrhy na doplnenie k dnešnému programu? Pán poslanec Šurpakovič. Ja by som chcel trošku menej môžete dať. Dobrý deň vám prajem všetkým. Ja by som chcel v programe rokovania doplniť za prvý bod, premiesniť bod 13 rôzne, čiže Ačko, žiadosť o predĺženie doby nájmu podporných bodov za zriadenie 10 GB optickej siete v meste Sobrance a 13B, žiadosť o predĺženie doby nájmu komína kotolne K4 na ulici Tršovej, súpisné číslo 1046 v Sobranciach z dôvodu investície za otvorenie, čiže ako nový bod 2. 13 na dvojku, hej? Čiže 13 by išla na dvojku. Potom ako teda z tohto dôvodu, že potom po čase pani inžinierka Cibere, sú to vlastne jej body, ak sa budeme pýtať, po čase by potrebovala odísť, takže kvôli tomu to presúvame, aby sme teda k tomu mali aj návrh. Ďalej by som chcel presunúť návrh záverečného účtu mesto Sobrance za rok 2024 ako bod číslo 3. Bod číslo 4 by bola zmena rozpočtu mesta Sobrance na rok 2024 číslo 2. Čiže z bodu číslo 6 by bolo bod číslo 4. Potom bod číslo 5 by som presunul zmenu organizačnej štruktúry mestskej polície, čiže bod číslo 12 ako nový bod číslo 5. Dobre, bod číslo 6 by bola kontrola plnenia uznesení mestského zastupiteľstva. Bod číslo 7, plnenie oprávnení poslancov na zasadnutí mestského zastupiteľstva konaných dňa 21.3.2024 a 25.4.2024. Bod číslo 8 by nasledovalo oprávnenia poslancov, čiže terajšie bod číslo 4. Bod číslo 9, návrh plánu rokovania mestského zastupiteľstva na druhý polrok 2024. Bod číslo 10 by bola organizačno-technické zabezpečenie Sobranského jarmoku 2024, čiže terajší bod číslo 8 by bol bod 10. Bod číslo 11 by bol terajší bod číslo 9, čiže návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolora mesta Sobrance na druhý polrok 2024. Bod číslo 10 by sa prečísloval vlastne na poradie, ktoré je teraz vlastne bod číslo 12. Takže informatívna správa z vykonaných kontrol hlavným kontrolorom mesta. Bod číslo 13, máte na stole, sú to novo vložené body, čiže predloženie žiadosti o regionálny príspevok za účelom realizácie projektu Modernizácia domu smútku
v Sobranciach. A doplnený bod by bol bod číslo 14. Predloženie žiadosti o NFP za účelom realizácie projektu regenerácia vnútroblokového priestoru v meste Sobrance na sídlisku na meste Slobody a Trišova 47 až 55. Ďalej ešte nám ostal vlastne bod číslo 15, čiže to by bola informácia o zmene organizačnej štruktúry mestského úradu a ostáva nám diskusia, čiže bod číslo 14 by bol, diskusia by bol zo 14 na 16 a záver by bol bod číslo 17. Ďakujem za tento návrh. Áno, pani poslankyňa Hačková. Ospravedlňujem sa. Dobrý deň, prajem na začiatok všetkým. Ja som teraz trošku zaskočená, neberte to vôbec zlom, ale ja som polovičku tých zmien nestihla ani zachytiť. Môžem zopakovať ešte raz. Nie, ďakujem, Peter, nezopakuj, len bolo to pripravované v dosť veľkom predstihu, možno ste nám to mohli na komisiách, alebo teda nechápem tú zmenu celkovo, ako o nič nejde v podstate, lebo však... Ale nerozumiem, prečo ste poprehadzovali všetky tie body a teraz ako ja sa tu budem ako orientovať. Tu 13-ku kvôli tomu, že potrebujú niektorí pracovníci. To beriem, áno. To chápem, to úplne v poriadku, akceptujem a samozrejme, máte na to možnosť, ale zmena tých ostatných bodov, to je takisto. Čím spôsobená? Takisto, v podstate, ktorý konkrétne? Tak, Peter, ktorý? Veď vôbec nerozumiem, ako bude program prebiehať. Dobre, no... Čiže dali sme bod 2 rôzne, čiže to je 13, potom je 3, návrh záverečného účtu mesta Sobrance. 4, zmena rozpočtu mesta Sobrance na rok 2024 číslo 2. 5 by bol zmena organizačnej štruktúry mestskej polície. Bod číslo 6, kontrola plnenia uznesení mestského zastupiteľstva. Bod číslo 7, plnenie oprávnení poslancov zo zasadnutí mestského zastupiteľstva konaných dňa 21.3. a 25.4.2024. Bod číslo 8. Oprávnenia poslancov. Bod číslo 9. Návrh plánu rokovania mestského zastupiteľstva na druhý pol rok 2024. Bod číslo 10. Organizačné zabezpečenie Sobranického jarmoku 2024. Čiže viac menej toto už ide za radom. A dva body, ktoré na komisiách boli ešte pánom Diničom doplňané, tieto sme vlastne dali do rôzneho. Ale poprosím ťa, keď bude na budúce taká rozsiahla zmena, možno dať nám to písomne, budeme mať aj my pred sebou, ako to plánuješ meniť. A potom počas, v priebehu toho vieme sa zorientovať, lebo naozaj toto, čo si tu teraz na nás vyvalil, ja som zostala zaskočená. Ďakujem pekne. Dobre. Ďakujem. Má niekto nejaké ďalšie návrhy, pripomienky k tomu? Pán poslanec Beľa, nech sa páči. Ja chcem sa stotožniť s pani poslankyňou, doktorkou Hačkovou, že bolo by dobre na budúce nejakej písomnej forme nám to pripraviť, že by sme to mali. Ja aj napriek tomu, že ste nám to zopakovali, ja neviem, fakt neviem, že ak budeme postupovať. Ďakujem. Dobre, ďakujem za pripomienku. Len... Budeme sa snažiť to ako zrealizovať tak, aký je nadaný návrh. Pán poslanec, ďakujeme. Ďalšie návrhy, pripomienky k tomu? Nie je tomu tak. Tým pádom dávam hlasovať za návrh poslanca Čurpakoviča na zmenu programu, v zmysle, ako to bolo prezentované. Kto je za to, aby sme upravili takúto túto zmenu? Za je pán poslanec Čurpakovič, pán poslanec Benan, pán poslanec Hrebeniak, pani poslankyňa Čergeťová, pán poslanec Kováč, pani poslankyňa Hačková, poslanec Mihalík,
pán poslanec Kondík, poslanec Oklamčák, poslanec... Pani doktorka Marcinová, ospravedlňujem sa. Pán poslanec Kudláč, pani poslankyňa Sedláková, je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Zdržal sa pán poslanec Žurina. Ďakujem, konštatujem, že ďalej sa budeme riadiť takto upraveným programom. Ja sa budem snažiť stále to tak, aby ste boli zorientovaní, takže momentálne pristupujeme k bodu číslo 2 písmeno A, pôvodný bod 13A, a to je žiadosť o predĺženie doby nájmu podperných bodov zriadenie 10-linkovej optickej siete. Takže mesto Sobrance bola doručená žiadosť od spoločnosti Lekos SRO predĺženie doby nájmu podperných bodov a následné zriadenie vlastne na základe tohto 10-gigovej optickej siete v meste Sobrance. Materiál k tomuto bodu ste dostali v písomnej podobe a požiadam o stanovisko jednotlivých komisí, komisia finančná. Odporúčam schváliť. Ďakujem. Komisia výstavby. Doporučuje schváliť komisie. Ďakujeme. Komisia sociálna. Na vedomie. Komisia športu. Na vedomie. A komisia kultúry. Na vedomie. Ďakujem. Materiál k tomuto bodu ste dostali v písomnej podobe a týmto otváram rozpravu k tomuto bodu. Kto má nejaké návrhy, pripomienky, hlási sa do rozpravy. Nie je tomu... pani poslankyňa Čergeťová. Ono sa to týka vlastne jedného aj druhého bodu, čiže predĺženie doby nájmu podperných bodov aj ten nájom komína. Na finančnej komisii sme hovorili, že nevideli sme tú pôvodnú zmluvu, ale aby v prípade, že dôjde k tomu predĺženiu doby nájmu, aby bolo aby sa rátalo aj s inflačnou doložkou, pretože jednak tá doba nájmu je dosť dlhá a vlastne v dnešnej dobe tá inflácia dosť máva tými nájmami. Keď môžem sama za seba, hovorilo sa na komisii o tom, že skutočne ako firma Lekos poskytuje rozsiahle služby pre mesto a obyvateľov mesta, a v podstate tam bolo aj povedané, že sa zavezujú, že ceny služieb voči obyvateľom nejako, veľmi sa nezvyšia. Osobne si myslím, že najväčší tlak na ceny ani nie je nejaké vyhlásenie v žiadosti, že nezvyšia ceny, ale pre všetkým konkurenčné prostredie. A keďže ja nie som technický typ, ani veľmi tomu tým technickým veciam zasa nerozumiem, chcela by som sa opýtať, že či týmto nájmom nejako nevyradíme konkurenciu, že či bude mať dostatočný priestor aj konkurencia v meste. Terajšia zmluva je na 15 rokov, uzavretá na pôvodne 15 rokov, žiadajú 25. Neviem, či až takú veľkú investíciu plánujú do tejto stavby, pretože samozrejme nepopieram pre nich, ako aby firma, alebo princípom podnikania je tvorba zisku, čiže nejaký primeraný a spravodlivý zisk, ale na 25 rokov osobne sa mi zdá, že tá doba je dosť dlhá, že či by sme, neviem, možno názor kolegov, že či ostaneme pri tých 25 rokoch alebo 15. A keď už sme tu kolo toho Lekosa, tak Lekosu by som sa vlastne chcela opýtať aj na tie záznamy, o ktorých sme minule rozprávali, že nie sú včas zverejňované na stránke mesta Sobrance. Keď mi vie pani Ciberek k tomu niečo povedať, že ako je to vlastne s tým konkurenčným prostredím, keď to tak môžem povedať. A otázka je, že aj ten postup pri prenechaní majetku mesta do užívania, som si to aj pred chvíľou vlastne s právnikom mesta
tieto veci prechádzala. Čiže to by teoreticky mohlo, i keď si myslím, že by to malo ísť trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov ako prípad osobitného zreteľa. Toľko. Ďakujem, tak neviem, poprosím pani inžinierka Cibere. Dobrý deň. Ak by som sa mohla vyjadriť k cenám, ako oni tam uvádzali, že budú zachované priateľné ceny, preto chcú na 25 rokov, aby sa rozložila tá návratnosť investície v dlhom čase. Ak by bola len napríklad na 5 alebo 10 rokov, tak logicky musia byť vyššie ceny, ale keďže chcú si zachovať klientelu, lebo ináč by im ľudia odišli ku konkurencii, čo nikomu sa nebránia, a vlastne keď už ľudia naložili tie peniaze za pripojenie a tak ďalej, takže oni chcú si zachovať ten klientelizmus, tak preto sa to predlžuje, majú záujem o tých 25 rokov, aby sa to takto rozložila, tá investícia. Pokiaľ mám vedomosť, tak majú v zámere investovať niekoľko 100 tisíc do navýšenia tých gigabajtov z 1 na 10, čo bude prospešné pre obyvateľov mesta. Tá rýchlosť bude rýchlejšia, aj tá kvalita bude iná. A taktiež my využívame ako mesto ich služby, aj tepelné hospodárstvo do toho spadá, ide to všetko cez optiku, a taktiež aj pri niektorých projektoch je, vlastne musíme garantovať udržateľnosť 5, 7 až 10 rokov. Preto sa s týmto tak počíta a vlastne je to prepojené aj tie podperné body a komíny, lebo horolezecké výškové práce sú nákladné a pôjde tam o penetráciu, ochranný nátier, čo sa týka toho komína a vlastne natieranie a celková údržba toho komínu, ktorý momentálne my nepotrebujeme, tiež pán Hrebeniak by tiež vedel povedať, že nám je zbytočný. Stačí takto? A keď po 10 rokoch vyplynie nejaká povinnosť zbúrať komín, ako bude potom vlastne s tým, my im budeme vlastne hrať, nejako platiť, alebo proste o tie podmienky zmluvy mi ide, že v prípade skoršieho ukončenia zmluvy, ako to bude vlastne s vysporiadaním medzi stranami. Či sa s tým tam ráta? Pán právny zastupca, nech sa páči. Dobrý deň. Ja by som chcel uviesť toľko, že mal som k dispozícii zmluvy, lebo som si žiadal pri posudzovaní tejto otázky pôvodné zmluvy a práve aj na môj podnet v spolupráci s pani Cibere sme v dôvodovej správe uviedli, že sa nebude otvárať iba zmluva z hľadiska dĺžky trvania nájmu, ale sa musí zmluva otvárať aj s ohľadom na iné skutočnosti, aby nedošlo k situácii, ak dojde ku predčasnému skončeniu nájmu, že by mesto muselo znášať náklady súvisiace s zhodnotením predmetu nájmu, prípadne s investíciami, ktoré boli do toho vložené. Ale toto hovorím, všetko je otázkou, ktorú musíme doriešiť v zmluvách, pretože pôvodná zmluva hlavne na tie oporné body je úplne jednoduchá, bez akýchkoľvek ďalších podmienok, nezohľadňuje nič, len jednoduchá zmluva na prenájom oporných bodov a všetko toto je tam potrebné podľa môjho názoru doriešiť a aj preto som navrhoval pani Cibere, aby do tej dôvodovej správy upozornila aj tú otázku, že musíme otvoriť zmluvu aj v tých ďalších častiach, nielen ohľadne doby trvania nájmu. Stačí také vysvetlenie, či? Stačí a ešte ku tomu, ku tým záznamom zo zastupiteľstiev, že či začali nejaké rokovania a prípadne v akom je to bode? Áno. Ja som spravil tiež s právnym zastupcom, že vlastne chceme vstúpiť do zmluvy, do tej rámcovej zmluvy, na základe ktorej sú poskytované aj tieto služby, aby vlastne tam veci boli garantované, aby sa nestal ten prípad, čo v decembri, že čas záznamu nám jednoducho ostal
nedodaný a že jednoducho musia tam byť vymožiteľné veci, takže rozprávali sme už o tom, že vstúpime aj do tejto zmluvy, pravdepodobne dôjde k uzatvoreniu, možno nie tak prepracovaniu, ale k uzatvoreniu úplne novej zmluvy ohľadne či už vytvárania záznamov zo zastupiteľstva, ďalších mediálnych služieb, celého toho, čo je vlastne v tej rámcovej zmluve zahrnuté, aby jednoducho ten záznam, ktorý, ja už mám vedomosť, že dokonca aj existuje, že by nám jednoducho bol dodaný, aby sme to vedeli zverejniť, aby jednoducho sa obyvateľia dostali k týmto informáciám. Takže vstupujeme do jednania aj ohľadne zmien, podmienok v rámci zmluvy dodaja týchto služieb. Hlásil sa pán poslanec Rebeniak. Ja by som chcel len povedať, čo sa týka konkurencie, či nebude potlačená. Pred pár rokmi celé mesto bolo rozkopané a bol tu tykom z európskych peňazí, natiahol optiku po celom meste. Máme to do poslednej ulice natiahnuté, všetky bytové domy sú natiahnuté, čiže už aj teraz napája sa tykom, Orange, dokonca my máme Slovanet cez optiku, máme toto, čiže ja tu nevidím nejaký problém, čo sa týka, oni majú prenajaté naše, starajú sa o naše podporné body 10 rokov, v podstate, pokiaľ viem, pán riaditeľ technických služieb tu nie je, ale viem, že on do toho nič, máme na tom ešte rozhlas svoj, sú tam kamery umiestnené niekde, no a hovorím, viem, že Oknet má ťahané po elektrikárskych stĺpoch, aj teraz, keď sa rekonštruovala tá časť južná od autobusovej stanice, tak prekladali na tie nové stĺpy svoju optiku. No, viem, že ešte tu je firma Minec, Michaloviec a tí sa ťahajú asi po bytovkách. Čiže a viem, že bežne volajú aj mne, že či nechcem zmeniť, že odísť od Lekosu a do Orange a tak, keďže mám Orange ako mobil, takže oni, prístup je všade, aj v bytových domoch, čiže nie sme závislí len na jednom poskytovateľovi internetových služieb. Ďakujem. Ďakujem. Má niekto nejaké ďalšie? Pán poslanec Beľa, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja sa chcem spýtať pani poslankyni Čergeťovej, pretože trošku som neporozumel tej jej interpelácii, že či to je jej nejaký poslanecký návrh, alebo len si sa dotazovala ohľadom toho nájmu, či chceš, aby bol tvoj poslanecký návrh s tým, že doba bude skratená na, dajme tomu, na 15 rokov, alebo chceš, že by bola zmluva zahrnutá, aby sa výška nájmu pohybovala podľa inflácií v budúcnosti. Neviem, že či chceš dať za to hlasovať, alebo čo si tým mienila? Toto, čo sa vlastne týka tej inflačnej úpravy, tak toto, čo hovoril vlastne pán právny zástupca, že tu budú upravené tie podmienky zmluvy o inflácii. Proste, lebo tá zmluva je ozaj veľmi jednoducho písaná, minimálne tá na podperné body, čiže tam budú zahrnuté ďalšie vlastne dojednania, tak aby sa nestali nejaké nejasnosti, aby sa potom jasne vedelo, že kto čo, aké má povinnosti a práva z tej zmluvy. Takže len toľko k tomu, ale... Ja som chcela poznať aj názor ostatných, lebo vyslovene na túto tému sme sa nerozprávali na komisii, ale to je, hovorím, môj osobný názor, že 25 rokov je veľa, že keď bola teraz, stačila 15-ročná zmluva, že teoreticky by mala stačiť aj pre nasledujúce obdobie. Tak neviem, že... Čiže to ako len názor nie... Dávam tým pádom, keď sa niekto takto nevyjadruje, dávam návrh na to, aby bolo na 15 rokov. Doba nájmu 15 rokov. Všetky ostatné ostávajú, ale doba nájmu 15 rokov. Dobre. Ďalšie nejaké? Pán poslanec Oklamčák, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Kolega Beľan ma predstihol, prakticky tiež som to chápal ako nejakú interpeláciu a máme rokovací poriadok, pán primátor, tam je presne stanovené, koľko sa k prerokovaným bodom vyjadruje poslanec. Nie, že by som kolegynke uberal právo, na finančnej komisii sme túto tému rozoberali a hlasovali sme, keď sa nemýlim, 7 zo 7 za. Ale nejde o to. Podľa môjho názoru by sme takéto dôležité veci mali rozoberať na komisii a tu iba hlasovať. Čiže keby sme mali to hlasovacie zariadenie, čo spomína pani doktorka Marcinová už dlhšiu dobu, asi rok,
tak isto by sa tomuto predišlo, ono by presne stanovilo, aký je čas, koľko sa môže poslanec vystúpiť v danej rozprave a tak ďalej. Ja tiež neviem, že či tento návrh kolegynky Čergeťovej je opodstatnený, že či firma pôjde za tých podmienok. Neviem, či je tu takto zastupca firmy Lekos, alebo že či pôjdu, viete, my tu schválime 15 rokov, on povie, dáme na ďalšie zastupiteľstvo, lebo on žiadal o 25 rokov, neviem, no. No, tak ma napadlo. Dobre, ďakujem. Nejaké ďalšie návrhy, pripomienky k tomuto? Možno vlastne tam bolo aj zdôvodnenie od pani inžinierky Cibere, že vlastne tou vysokou investíciou, ktorú plánujú, tých 25 rokov je pre nich akože navratnosť bez toho, že by nejakým radikálnym spôsobom upravovali ceny pre klientov. Neviem, či to takto nejak pochopil tiež. Dobre. Nejaké ďalšie návrhy, pripomienky k tomu? Takže, áno, pán poslanec Čurpakovič. Ja by som takto teda zhrnul, áno, na finančnej komisii to bolo preberané. Teraz máme pred sebou tento návrh, čiže neviem, v podstate máme tam tak, že tie podperné body a ten komín, čiže je to tak, že o to bude stále postarané, aby to vyhovalo aj bezpečnosti. Aj čokoľvek sa vlastne... Vlastne ide o to, že oni do toho investujú peniaze, nás to nestojí nič, tá starostlivosť o tie stĺpy, lebo veľakrát sa stalo, či bolo nejakí obyvatelia potrebujú posunúť, preložiť ten stĺp, alebo niekto nabúra, tak oni nezaťažujú nás, ani technické služby, nie je tu pán riaditeľ, aby sa k tomu vyjadril, ale pokiaľ viem, oni to robia všetko na svoje náklady, že mesto s tými prekladkami alebo s náterom a opravou vlastne nemá nič. Oni to robia na vlastné náklady. Mm-hmm. A čo dobre, sa týka komína, tak oni sa o to budú starať, o ten komín. Dobre, ďakujem pekne. Nejaké ďalšie návrhy, pripomienky? Keďže tomu nie je tak, zatvárnu rozpravu a dám hlasovať o poslaneckom návrhu, čiže je poslanecký návrh na úpravu doby nájmu na 15 rokov. Všetko ostatné by ostalo tak, len ten nájom na 15 rokov. Tak dávam hlasovať za tento poslanecký návrh, to je za to, aby sa v rámci tohto bodu upravila doba nájmu z 25 na 15 rokov. Kto je za to? Za to je pani poslankyňa Čergeťová a pani doktorka Marcinová. Je niekto proti? Nikto? Zdržal sa niekto hlasovania? Zdržala sa pani poslankyňa Sedláková, pán poslanec Kudlač, pán poslanec Oklamčák, poslanec Mihálik, poslanec Kondík, poslanec Žurina, poslanec Kováč, poslanec Hrebeniak, poslanec Beľan a poslanec Čurpakovič. Takže tento poslanecký návrh neprešiel, tak tým pádom požiadam o predloženie pôvodného návrhu uznesenia. Pani predsednička. Návrh uznesenia zo zasadnutia Mestského zastupiteľstva v Sobranciach číslo 45 k bodu žiadosť o predĺženie doby nájmu podperných bodov zriadenie 10 gigabajtovej optickej siete v meste Sobrance. Mestské zastupiteľstvo v Sobranciach po prerokovaní schvaľuje predĺženie doby nájmu na základe zmluvy o nájme podperných bodov za účelom prevádzkovania viacúčelovej dátovej siete zo dňa 26.2013 uzavretej s nájomcom Lekos SRO Michalovce so sídlom Štefana Kukuru 154/14 07101 Michalovce IČO 36172332 na dobu do 30.6.2049 vo forme dodatku číslo 1 k nájomnej zmluve a ďalšie zmeny vyplývajúce z predkladacej správy. Ďakujem a dávam hlasovať za predložený návrh uznesenia. Kto je za toto uznesenie? Za je pani poslankyňa Sedláková, pán poslanec Kudlač, pán poslanec Oklamčák, pán poslanec Kondík, pán poslanec Mihálik, pán poslanec Žurina, poslanec Kováč, pán poslanec Čurpakovič, pán poslanec Hrebeniak. Je niekto proti? Pani poslankyňa Čergeťová. Zdržal sa niekto hlasovania? Pán poslanec Beľan a pani doktorka Marcinová poslankyňa. Ďakujem, konštatujem, že toto uznesenie bolo schválené. Ďalším bodom dnešného programu je pôvodne bod 13b, teraz prečíslovaný na bod 2b, a to je žiadosť o predĺženie doby nájmu komína na kotolníka 4 na ulici Tyršovej, súpisné číslo 1046 v Sobranciach. Z dôvodu investície takisto spoločnosť Lekos požiadala mesto Sobrance o predĺženie tohto nájmu
komína, kotolne z úvodu investícií a na rekonštrukciu. Materiál k tomuto bodu ste dostali v písomnej podobe a požiadam o stanoviska jednotlivých komisí. Komisia finančná? Navrhla schváliť. Ďakujem. Komisia výstavby? Doporučili sme schváliť. Ďakujem. Komisia sociálna? Na vedomie. Komisia kultúry a školstva? Na vedomie. Komisia športu? Na vedomie. Ďakujem. Materiál k tomuto bodu ste taktiež dostali v písomnej podobe a otváram rozpravu k tomuto bodu. Kto sa hlási k tomuto bodu? Nikto. Uzatváram rozpravu k tomuto bodu a požiadam o predloženie návrhu uznesenia k tomuto bodu. Návrh uznesenia zo zasadnutia Mestského zastupiteľstva v Sobranciach číslo 46 k bodu žiadosť o predĺženie doby nájmu komína kotolne K4 na ulici Tyršovej, súpisné číslo 1046 v Sobranciach z dôvodu investície. Mestské zastupiteľstvo v Sobranciach po prerokovaní schvaľuje predĺženie doby nájmu na základe zmluvy o nájme pre spoločnosť Lekos SRO so sídlom Štepana Kukuru 154/14 07101 Michalovce IČO 36172332 predtým so sídlom nad Laborcom 480701 Michalovce na základe zmluvy o nájme komína kotolne K4 zo dňa 28.1.2014 v znení dodatku číslo 1 k tejto zmluve, ktorej predmetom je prenájom komína kotolne K4 na ulici Tyršovej, súpisné číslo 1046 v Sobranciach uzavretej s nájomcom Lekos SRO Michalovce so sídlom Štefana Kukuru 154/14 07101 Michalovce IČO 36172332 na dobu do 30.6.2049 vo forme dodatku číslo 2 k nájomnej zmluve a ďalšie zmeny vyplývajúce z predkladacej správy. Ďakujem, dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie. Za je pán poslanec Čurpakovič, pán poslanec Beľan, poslanec Hrebeňák, poslanec Kováč, poslanec Žurina, pani poslankyňa Marcinová, pán poslanec Mihalik, pán poslanec Kondík, pán poslanec Oklamčák, pán poslanec Kudlač, pani poslankyňa Sedláková. Je niekto proti tomuto uzneseniu? Zdržal sa niekto hlasovania? Pani poslankyňa Čergeťová. Konštatujem, že toto uznesenie bolo schválené. Ďalším bodom programu je pôvodne bod číslo 5, teraz bod číslo 3. Za návrh záverečného účtu mesta Sobrance za rok 2023. Mesto súhrne spracovalo údaje o rozpočtovom hospodárení za predchádzajúci rok, rok 2023, do záverečného účtu, ktorého súčasťou je aj hodnotenie programového rozpočtu. Celý tento materiál vám bol predložený v písomnej podobe a požiadam o stanoviska jednotlivých komisí. Komisia finančná. Odporúča schváliť. Ďakujem. Komisia výstavby. Na vedomie. Komisia sociálna. Na vedomie. Ďaká. Komisia kultúry, školstva. Na vedomie. Komisia športu. Na vedomie. Ďakujem. Materiál ste dostali v písomnej podobe a otváram rozpravu k tomuto bodu. Kto sa hlási do rozpravy? Pán poslanec Oklamčák. Ďakujem pekne ešte raz. Mne vlastne chýba v tom záverečnom účte niektoré veci. Keď som si prechádzal, musím nalistovať, lebo je to obsiahly materiál. A prihlásil som sa, lebo som videl, že kolegovia nereagujú, tak by to možno, že prešlo bez rozpravy. Je to na strane ohľadom zahraničných návštev, som tam videl číslo 0. Musím to nalistovať, lebo to nemám presne otvorené. A sa mi to áno, je to na strane 4. Podprogram 5 partnerské mesta. My sme toho roku vlastne nevyužili žiadne finančné prostriedky na návštevu partnerských miest? Alebo ako to mám chápať? Nie. V roku 2020 nebolo účtované žiadne podprogram 5 partnerské mesta. No ale boli v partnerských mestách, veď sme to rozoberali na zastupiteľstvách, či nie? No ale náklady neboli žiadne. Ani na ponemoty, ani na nič. Neboli účtované. Minimálne zvláštne. No, čo sa týka strany kompostery, strana 9, podprogram 2 a zároveň aj podprogram 3, to by bolo dobre, keby sme tam uviedli, lebo to boli projekty, ktoré boli v predchádzajúcich obdobiach. Viem, že sa robí ten programový rozpočet za 3 roky,
ale boli čerpané v roku tom a tom, aby to bolo uvedené, nie, že finančné prostriedky čerpané neboli, ten projekt bol zatvorený, čiže boli čerpané finančné prostriedky v roku 2022, príklad, alebo 2021. Toto by tam malo obsahovať tento záverečný účet. No, keď môžem k tomu bodu, my sme už aj prechádzali ten bod, či ten podprogram, ako vypustíme, respektíve doplníme v iným hodnotením, inými číslami, že bude ten program, keď sa bude tvoriť rozpočet, ako zmeniť. My sme už o tom debatovali aj s pánom primátorom aj s inžinierom Dyničom. Či vôbec je opodstatnené to tam ďalej nechávať, keď tieto programy boli vyplnené, už ukončené? My sme o tom rozprávali, ale keďže sa nemenil minulého roku, takže toto tu sme. Áno, áno, však práve preto, že nepísal by som tu ten podprogram, keď sa netýka toho roku, ale zároveň, že malo tam byť uvedené, že je to tu za to, že sa týka asi tých predchádzajúcich troch rokov, neviem. Nemám tie informácie. A toľko. Toľko všetko zatiaľ z mojej strany. Ďakujem. Čiže to je len ako konštatovanie, lebo tie sme to mohli možno na komisii tieto veci prebrať a nemuselo to byť ani tu povedané, takže tak ako pozeral som si to dopodrobne a obsiahli materiál, nestihol som do komisie naštudovať a prešiel som si ho celý. Čiže ako to bez návrhu len konštatovanie, tak? No konštatovanie, lebo konštatovanie, že keď sa bolo v družobných mestách a je tam nula, tak je to konštatovanie. No. Neviem, či neboli nejaké náklady na cesty a na také. Takže ďakujem. Dobre, ďaká. Ďalšie nejaké pripomienky, návrhy k tomuto bodu? Keďže tomu nie je tak, uzatváram rozpravu k tomuto bodu a požiadam o predloženie návrhu uznesenia k tomuto bodu. Návrh uznesenia zo zasadnutia Mestského zastupiteľstva v Sobranciach číslo 47 k bodu návrh záverečného účtu mesta Sobrance za rok 2023. Mestské zastupiteľstvo v Sobranciach po prerokovaní po A schváľuje poprvé záverečný účet mesta Sobrance za rok 2023 v príjmovej časti 9 145 931 eur a 38 centov, vo výdavkovej časti 8 612 285 eur a 22 centov. Po druhé, použitie prebytku hospodárenia po A na úhradu záväzkov dodávateľských faktúr z roku 2023 vo výške 41 812 eur a 1 cent. Po B na tvorbu rezervného fondu vo výške 201 212 eur 33 centov. Po tretie, celoročné hospodárenie bez výhrad. Po B berie na vedomie stanovisko hlavného kontrolora k záverečnému účtu mesta Sobrance za rok 2023. Ďakujem a dám hlasovať, kto je za toto uznesenie. Nevidím pani poslankyňa Marcinová, neviem, či nie? Nie? Čiže za je pani poslankyňa Sedláková, pán poslanec Kudlač, pán poslanec Mihálik, pán poslanec Kondík, pán poslanec Ďurina, pán poslanec Kováč, pani poslankyňa Čergeťová, poslanec Belan, poslanec Hrebeňák, poslanec Čurpakov, či niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pán poslanec Oklančák a pani poslankyňa Marcinová. Ďakujem, konštatujem, že toto uznesenie bolo schválené. Ďalším bodom dnešného rokovania je bod číslo 4, pôvodne bod číslo 6, a to je zmena rozpočtu mesta Sobrance na rok 2024 číslo 2 v zmysle paragrafu 14 zákona 583 z roku 2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a v súlade so zásadami rozpočtového procesu mesta Sobrance. Pristupujeme k zmene rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 2. Materiál k tomuto bodu vám bol predložený v písomnej podobe. Požiadam o stanovisko jednotlivých komisí. Komisia finančná. Navrhujeme schváliť. Jaká? Komisia výstavby. Berie na vedomie. Komisia sociálna. Na vedomie. Komisia kultúry, školstva. Berie na vedomie. A komisia športu. Na vedomie. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Kto sa hlási do tohto bodu? Pán poslanec Oklančák. Ďakujem pekne za slovo. Ja sa hlásim aj z toho dôvodu, že sme teraz pred chvíľočkou poslanci schválili záverečný účet a prebytok hospodárenia a chcel by som, aby to dopadlo tak ako minulého roku, aby sme niečo za prebytok hospodárenia kúpili. Nekúpili sme minulý rok plošinu, nekúpili sme bagry, hlasovacie zariadenia, komunikácie sú v zlom stave. Minimálne by som navrhol, aby sme pre technické služby kúpili tú plošinu. Hoci aj išla hore, ale z toho prebytku určite nám to priniesie ďalšie finančné prostriedky do rozpočtu minimálne technických služieb, keď nie mesta Sobrance.
Ďakujem pekne, pán poslanec. Má niekto nejaké ďalšie návrhy, pripomienky k tomuto? Čiže berieme to ako, ako poslanecký návrh, či len, neviem, že upraviť. Čiže z toho, fondu z toho prebytku, ktorý potrebujeme vlastne na ďalšie fungovanie na základe novely zákona o rozpočtových pravidlách, kde máme ďaleko vyššie požiadavky organizácií na to, než máme vlastne stavaný rozpočet. Teraz tento rok už je možné kúpiť tú plošinu, ktorú minulý rok sme nemohli kúpiť, alebo nechceli sme kúpiť, alebo určitým spôsobom sme to vtedy nejakým spôsobom. Takže teraz vlastne z toho prebytku, aby sme nemali potom na dofinancovanie organizácií, na čo vlastne tieto financie plánujeme v auguste potom úpravu rozpočtu. Nemáš tu, pán primátor, žiadne návrhy na zmene rozpočtu číslo 2 na pre organizácie, ako ty hovoríš. Áno. Absolútne žiaden návrh. A čo sa týka, nekúpili sme ju minulého roku, prečo sme ju nekúpili? Mali sme sa k tomu v septembri zísť. Nezišli sme sa. Mal si na to schválený aj kontokorentný úver, pokiaľ sa nemýlim, 280 tisíc. Nečerpali sme ho. Finančné prostriedky prišli koncom roka, ako sme sa dozvedeli na finančnej komisii v decembri. Čiže aj kontokorentný úver by bol vrátený a zároveň by bola kúpená aj plošina pre technické služby. Možno trebalo viacej komunikovať, stretnúť sa, mohlo to byť v poriadku. Poprosím pani vedúca asi tiež vyjadrenie k tomuto návrhu. Ďakujem. Úprava rozpočtu z prebytku hospodárenia v tomto programe nebola kvôli tomu, že v auguste bude hodnotenie, ďalšie hodnotenie programového rozpočtu k 30.6. a tam potrebujeme z prebytku hospodárenia vlastne dorozpočtovať organizácie, jak rozpočtové, tak príspevkovú, ktorí boli značne, ich rozpočty boli značne podhodnotené, čiže tam potrebujeme značnú časť finančných prostriedkov. Ďakujem. Dobre, ale berieme ako poslanecký návrh, že upraviť rozpočet. Dobre, ďakujem. Nejaké ďalšie návrhy? Pán poslanec Kudlážik, páči. Dobrý deň, ďakujem za slovo. Ja by som chcel len k tej plošine. Trošku sa ma to dotýka, keď sa rozprávame o tom, že plošina nebola schválená. Prvýkrát, keď sme sa bavili za plošinu, bol som proti, ale pamätám si slova, ktoré som povedal, že vyskúšajme ísť do tej výzvy, aby sme tú plošinu nemuseli kupovať na úver, ale že by sme išli cez nejaké ministerstvo a zapojili sa do nejakého projektu. A pokiaľ nám to nevyjde, tak vtedy ja som povedal, nebudem proti. Ale neviem, ja mám tiež taký pocit, že odvtedy sme sa o plošine nebavili. To, že nám nevyšla výzva, ja hovorím, tú plošinu nám treba, pokiaľ by trebalo ísť do úveru, určite by som v tomto čase išiel aj do úveru. Len vtedy som upozorňoval na to, aby sme sa zapojili do projektu. Ďakujem. Ďakujem. Máte niekto ešte nejaké ďalšie návrhy k tomu, pripomienky? Pán kontrolór, nech sa páči. Môžem aj ja do toho. Ja by som sa prikloniť k tomu, čo povedala pani vedúca finančného, aby sme počkali to už tie dva mesiace, to vydrží, ja si myslím. A potom, keď bude čerpanie za prvý pol rok, taký výhľad by mal byť, aký bude ten druhý pol rok a potom pristúpiť to tomu. Lebo aj to, čo teraz pán poslanec povedal, či nie cez úverok, alebo cez leasing nejaký teda, aby sa zobral, ale určite treba poriešiť v blízkej dobe tú plošinu pre technické služby, lebo takto ďalej nemôžu fungovať a plošinu potrebujeme. A predpokladám, že aj niečo by sa vrátilo, lebo dúfam, že by bola nielen využívaná pre mesto, ale aj pre okolité, aby sa to... Takže ja by som sa... Aby sme trošku počkali a potom, aby sa robili závery. Ďakujem. Ďakujem. Pán poslanec Kudlač ešte? Ešte by som chcel zareagovať. Ja nehovorím, že potrebujeme do toho ísť hneď, ale odtedy sme sa o tom ani nerozprávali, hej. Takže, tak hovorí pán kontrolór, môžeme počkať mesiac, dva, uvidíme, ako to bude a potom sa vieme o tom ďalej rozprávať. Ďakujem. Ďakujem. Ďalšie, pán poslanec Belen. Ďakujem za slovo. Ja by som sa tiež chcel prikloniť, aby sme trošku zmodernizovali tie technické služby v Sobranciach, lebo vieme, aký je tam vozový park.
A tiež sa prikláňam k tomu, že by sme počkali do toho augusta, že by sme uvideli, že ak budeme stať s peniazmi, a potom by sme mohli sadnúť spolu a nájsť nejaké riešenie, kde by sa mohli voľné peniaze presunúť, na čo, na kúpu, alebo po prípade na dotácie, hej, aj toto sme sa rozprávali. Čiže ja budem hlasovať za schválenie návrhu, za rozpočet na rok 2024, s tým, že budem čakať na ten august. Ďakujem pekne. Pán poslanec Okamčák, reakcia? Sťahujem svoj poslanecký návrh a do augusta vyčkám, tak ako povedal aj pán kontrolór, kolega poslanec Kudlač Beľan, čiže sťahujem tento poslanecký návrh. Ďakujem. Pán poslanec Mihalik? Dovoľte mi len v krátkosti, že tá plošina bola vyrobená, očakala, pokiaľ si ju vezmeme. Takže skúsme niekedy rozmýšľať tak dopredu viacej a niekedy tu vlastne pýchu z našich myslí niekedy trošku zmazať. Ďakujem pekne. Ďakujem. Niekto sa ešte hlasí do rozpravy? Nie je tomu tak. Uzatváram rozpravu k tomuto bodu a keďže bol stiahnutý poslanecký návrh, požiadam o predloženie pôvodného návrhu uznesenia. Návrh uznesenia zo zasadnutia Mestského zastupiteľstva v Sobranciach číslo 48 k bodu zmena rozpočtu mesta Sobrance na rok 2024 číslo 2. Mestské zastupiteľstvo v Sobranciach po prerokovaní schvaľuje zmenu rozpočtu mesta Sobrance na rok 2024 číslo 2. Bežné príjmy 8 805 207 eur, kapitálové príjmy 1 789 228 eur, finančné operácie 332 897 eur, celkové príjmy 10 927 332 eur, bežné výdavky 1 518 115 eur, kapitálové výdavky 2 90 329 eur, finančné operácie 318 888 eur, celkové výdavky 10 927 332 eur. Ďakujem a dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Za je pani poslankyňa Sedláková, pán poslanec Kudláč, pán poslanec Kondík, poslanec Mihálik, poslanec Ďurina, poslanec Kováč, poslankyňa Čergeťová, poslanec Hrebeňák, poslanec Beľan, poslanec Čurpakovič. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Poslanec Oklamčák. Ďakujem, konštatujem, že toto uznesenie bolo prijaté. Ďalším bodom programu dnešného zastupiteľstva je nový bod číslo 5, pôvodne bod číslo 12, a to je zmena organizačnej štruktúry mestskej polície. Na mestskom úrade boli doručené žiadosti o úpravu pracovného času podľa paragrafu 164 zákona práce od príslušníčok mestskej polície o úpravu pracovného času. Z uvedeného dôvodu predkladáme návrh, aby mestské zastupiteľstvo Sobrance schválilo úpravu organizačnej štruktúry MSP to s účinnosťou od 1.7., kde dojde k zníženiu príslušníkom MSP Sobrance o jedného príslušníka. Materiál k tomuto bodu ste dostali v písomnej podobe. Požiadam o stanovisko jednotlivých komisí. Komisia finančná. Komisia finančná zo 7 členov, traja boli za, jeden sa bol proti a traja sa zdržali. Čiže nebolo odsúhlasené. Dobre, komisia výstavby? Vzali sme na vedomie. Komisia sociálna? Berie na vedomie. Komisia športu? Na vedomie. A komisia kultúry? Berie na vedomie. Ďakujem. Materiál k tomuto bodu ste obdržali v písomnej podobe a otváram rozpravu k tomuto bodu. Kto sa hlási do rozpravy? Pán poslanec Oklamčák. Ďakujem pekne za slovo. Čo sa týka tejto organizačnej zmene, bol som jednoznačne proti tejto organizačnej zmene, lebo neviem si teraz ani vysvetliť, nebol tam prítomný na finančnej komisii ani načelník, ako by to narušilo bezpečnosť v našom meste. Keďže vidíme, že boli by to len denné služby, zhodou okolností pred 2 týždňami som bol v trošku menšom meste, asi o tretinu, ako aj naše mesto, majú 7 príslušníkov mestskej polície a rozprával som konkrétne aj s primátorom mesta, on mi vravil, že by potreboval 10. Čiže
Ja som absolútne proti tomu, aby sme my mali teraz už len troch príslušníkov a načelníka. Podľa môjho je to málo, keď sme to zriadovali. Určite sme speli k tomu, ako sme rozprávali, keď sme boli na návšteve mestskej polície v Michalovciach, v Humennom a v Stráskom, že na 1000 obyvateľov má byť jeden príslušník, čiže v meste určite by 6 príslušníci plus načelník bolo ideálne zloženie mestskej polície, čiže som rezolútne proti znižovaniu počtu mestských policajtov. Ďakujem. Ďalšie návrhy, pripomienky k tomuto bodu, kto sa hlási? Pán poslanec Beľa, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja som už, myslím si, že aj na jednej, na druhej komisii, ktorej som stavebnej a športovej, sa k tomu vyjadroval. Trošku ma prekvapili žiadosti našich policajtiek po zmenu pracovnej doby zo 7.30 na 15.30. Z jednej strany chápem, ale zás z druhej strany, keď tieto ženy chceli, keď žiadali o prácu v meste Sobranciach s tým, že chcú ísť do mestskej polície, tak si museli byť vedomi tým, že kto ide pracovať do polície, ten pracovná doba nemôže byť 7.30, 15.30 a skončím. Proste musí si byť vedomi a ja si myslím, že aj vedia, že vedeli, že keď prídu, vstúpia do polície, tak sú tam denné, pobedné, nočné, soboty, nedele. Už je to na náčelníkovi mestskej polície, že či to schválí tú dobu 7.30, 15.30. No, ja si myslím, že je to trošku nefér, lebo tým pádom zostáva iba jeden policajt, ktorý môže slúžiť po obede alebo víkendy. Ďakujem, len toľko. Ďakujem. Nejaké ďalšie? K tomuto vlastne bol vyzvaný náčelník k vyjadreniu, on tam dal aj stanovisko, to je v dôvodovej správe, je popísané, takže neviem, toľko len k tomu snáď vysvetlenie. Pán poslanec Kudlačník, sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Tu sa zastanem svojich poslaneckých kolegov, lebo z môjho pohľadu tiež nevidím to ružovo, také fungovanie mestskej polície 7.30 až 15.30, kvôli tomu, že aj v minulosti tie incidenty, ktoré sa stali, sa stávali buď v nočných hodinách a neviem, môj názor je, že aj čo sa týka celkovo organizačnej štruktúry, neviem, či by som išiel do zredukovania, ale skôr buď aby ich bolo tých mestských policajtov viac, alebo neviem, či toto je správne nastavené na fungovanie mestskej polície, ale to hovorím svoj názor za seba. Ďakujem. Ďakujem za príspevok. Ono aj zohľadom na finančné prostriedky, ktoré momentálne máme pre mesto, aj keď je tam nejaká úspora, organizácie si budú vyžadovať dofinancovanie, to už vieme všetci, že ten rozpočet bol poddimenzovaný, tak aj vlastne možno aj tu nám treba urobiť akúsi úsporu. Ja zase mám skúsenosť s inou samosprávou, zrovnateľnou ako sme my, kde funguje mestská polícia od dvoch mestských policajtov a tiež to vedia ustať. Tu nám ešte ostávajú vlastne štyria, keď to tak zoberieme, lebo sú traja príslušníci a jeden náčelník. Tiež vieme ho využiť do služieb. Nikde v zákone sa neuvádza, že by nebolo možné, aby vstupoval do služieb, aby vedel vysuplovať kolegom a pomôcť. Vlastne celý minulý rok fungovali bez kolegu, ktorý bol na dlhodobej PN. A myslím, že na kvalite mestskej polície to ani, neviem, bolo cítiť, či sa zlepšili tie služby alebo zhoršili tie služby. Myslím, že tak štandardne to ostalo na tej úrovni, aká je nastavená dlhodobo. Takže aj s ohľadom na finančné prostriedky a na to, že by sme nemuseli možno, ja neviem, hasiť svetlo, alebo ja neviem, iné nejaké reštriktívne opatrenia robiť, alebo na organizáciách ostatných, tak jednoducho asi si budeme musieť trošku tie opasky pritiahnuť všetci v tomto roku, lebo vidíte, ako v stave sú verejné financie, vidíte, v akom stave
je aj štátny rozpočet, tak a to má dosť vysoký vplyv na rozpočty miest a obcí v našom štáte. Takže tak, pani poslankyňa Marcinová sa hlasila, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Skúsim nadviazať na svojich predrečníkov. Tiež by som sa chcela vyjadriť, že som tiež matka a žena, teda chápem žiadosti, ktoré si podali. Naše mestské policajtky a nechcela by som ich nejakým spôsobom blokovať, lebo ako ženy majú na to asi pravdepodobne právo. Ale tiež sa obávam toho, ako to bude v praxi fungovať, lebo aj z tej dôvodovej správy, ktorú ste nám tu predložili a napokon aj z debat, ktoré tomuto zastupiteľstvu predchádzali na komisiách, vyplynulo, že pravdepodobne bude skrátený rozsah poobedňajších zmien, respektíve budú celkom zrušené a ja si myslím, že práve po obede alebo po obedné hliadky do tých večerných hodín majú opodstatnenie, pokiaľ ide o mestskú políciu. Cez deň až tak veľa práce pravdepodobne nie, ak nevyberajú pokuty za zlé parkovanie. Čiže toho sa trošku obávam. Ja dúfam, že sa s tým vysporiadate, lebo fungovanie v podstate v poobednejších hodinách o dvoch policajtoch, ak rátame aj náčelníka, každý deň, no neviem si to veľmi dobre predstaviť. Každopádne budem držať palce, aby to fungovalo. Ďakujem. Ďakujem. Túto situáciu sme konzultovali aj s obvodným oddelením, aj s riaditeľstvom hraničnej polície, ktoré máme priamo v meste. Možno máme oproti iným samosprávom tú výhodu, že nie je tu len obvodné oddelenie, ktoré áno, disponuje možno teraz menším počtom policajtov, aj hliadku majú len jednu, ale zase máme tu ďalšie dve hliadky hraničnej polície, kde vieme vlastne si tú ich službu vyžiadať a vlastne vedia nám aj oni vysuplovať bezpečnosť v meste. Takže tak. Niekto ďalší sa hlasí? Pán poslanec Čupakovič? Pokúšam zapnúť mikrofón. A spätná väzba, dobre. Trošku menej ho môžete stiahnuť ešte. Dobre. Ja by som len chcel povedať, že okrem teda štyroch plnohodnotných policajtov, ktorí nám ostávajú, máme ešte aj príslušníkov miestnej občianskej a poriadkovej teda služby hliadky, ktorí sú napomocní. Teda možno, ak týmto šetrným spôsobom pôjdeme tento rok, mohli by sme na Padloma, teda neviem, ako vy musíte aj zvážiť, vy poslanci, urobiť ešte možno nejaké školenia, lebo do poobedňajších služeb vieme zahrnúť a takto posilniť hliadky. Čo by im teda k tomu chýbalo, samozrejme nie sú to plnohodnotní policajti, ale vedia, chodia s otvorenými očami, čiže vedia poukázať na to, čo sa deje, ohlásiť, zavolať pomoc a tak ďalej. Takže aj to by som chcel apelovať na poslancov, že aj takúto pomoc ešte máme k mestskej polícii. Ďakujem. Áno, pani poslankyňa. Dobre, hovoríš, Peter, asi len v tomto prípade ťa trošku popravím, lebo tam nepôjde o posilnenie hliadok, ale z toho, čo tu máme predložené, asi o nahradenie hliadok, lebo pokiaľ budú len dvaja policajti, aj jasne tu z toho vyplýva, že je tam nejaká obava z toho, že budú úplne zrušené tie poobednejšie hliadky, hej? Čiže nebude to posilnenie hliadok, ale asi nahradenie hliadok. To je všetko, ďakujem. Ďakujem. Pán poslanec Belan, nech sa páči. Ja by som sa chcel spýtať náčelníka mestskej polície, že by nám trošku objasnil, ako má predstavu, ako budú fungovať poobedné služby a služby cez víkend. Nech sa páči, pán náčelník. Tak, opravil by som najprv pani poslankyňu Marcinovú s tým, že poobedné hliadky nebudú zrušené, bude ju vykonávať len jeden policajt, pretože keď dve policajtky požiadali o denné služby, takže oni budú vykonávať denné. Zabezpečené bude aj sobota poobedná s dennou. Čiže vlastne nie budú obmedzené služby? No budú poobedné vykonávané iba jedným policajtom. Na miesto troch. Stačí tak, pán poslanec? Čiže jeden policajt bude robiť aj poobedné, aj sobotu, nedeľu?
nedeľu nerobíme, ale sobotu. Áno, pani poslankyňa. Ďakujem, že mi ešte trošku dáte slovo. Pán načelník, ďakujem, že ma popravujete, len ja vychádzam z tej dôvodovej správy, ktorú mám pred sebou a tam píše, že hrozí ich zrušenie, preto hovorím o zrušení, hej, tých poobednejších zmien. Hrozí zrušenie iba tým dvom policajtám, keďže žiadajú o denné služby. Tak potom ďakujem za vysvetlenie, lebo nie je mi to jasné z tejto dôvodovej správy, tak potom to treba písať trošku zrozumiteľnejšie. Ďakujem pekne. Ďaká. Ďalšie pripomienky návrhy k tomuto bodu? Keďže tomu nie je tak, uzatváram rozpravu k tomuto bodu a požiadam o predloženie návrhu uznesenia k tomuto bodu. Návrh uznesenia zo zasadnutia Mestského zastupiteľstva v Sobranciach číslo 49 k bodu Zmena organizačnej štruktúry Mestskej polície. Mestské zastupiteľstvo v Sobranciach po prerokovaní schvaľuje zmenu organizačnej štruktúry Mestskej polície v Sobranciach s účinnosťou od 1.7.2024. Ďakujem a dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie. Za je pán poslanec Čurpakovič, pán poslanec Belan, pán poslanec Hrebeňák, pani poslankyňa Čergeťová, pán poslanec Kováč, pán poslanec Žurina, pán poslanec Kondík, pani poslankyňa Sedlaková. Je niekto proti tomuto uzneseniu? Pán poslanec Oklamčák, zdržal sa niekto? Pani poslankyňa Marcinová a pán poslanec Kudlač. Konštatujem, že toto uznesenie bolo prijaté. Ďalším bodom dnešného programu je bod číslo 6, a to je kontrola plnenia uznesení Mestského zastupiteľstva. Mestské zastupiteľstvo na svojom 12. zasadnutí, ktoré sa uskutočnilo dňa 25.4.2024, prijalo k prerokovaným materiálom 14 uznesení. Tieto sú evidované pod číslami 31 a 44. A stav plnenia uznesení Mestského zastupiteľstva máte v materiáloch, ktoré vám boli predložené. Požiadam o stanoviska jednotlivých komisií k tomuto bodu. Komisia finančná, pardon. Na vedomie. Ďaká. Komisia výstavby. Na vedomie. Komisia sociálna. Komisia kultúry a školstva. Na vedomie. Komisia športová. Nezaoberali sme sa. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto bodu, kto sa hlási do tohto bodu. Keďže sa nikto nehlási, uzatváram rozpravu a požiadam o predloženie návrhu uznesenia k tomuto bodu. Návrh uznesenia zo zasadnutia Mestského zastupiteľstva v Sobranciach číslo 50 k bodu kontrola plnenia uznesení Mestského zastupiteľstva. Mestské zastupiteľstvo v Sobranciach po prerokovaní berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení zo zasadnutia Mestského zastupiteľstva konaného dňa 25.4.2024. Ďakujem, dám hlasovať, kto je za toto uznesenie. Konštatujem, že za sú všetci prítomní 11 poslanci. Ďakujem, toto uznesenie bolo prijaté. Ďalším bodom dnešného zastupiteľstva je bod číslo 7, pôvodne bod číslo 3, plnenie oprávnení poslancov zo zasadnutí Mestského zastupiteľstva konaných dňa 21.3. a 25.4.2024. V zmysle rokovacieho poriadku jedným samostatným bodom rokovania sú aj oprávnenia poslancov. Na 11. zasadnutí Mestské zastupiteľstvo v tomto bode vystúpilo 6 poslancov a na 12. zasadnutí traja poslanci, ktorým na ich oprávnenia bola buď podaná priamo odpoveď na zastupiteľstvo, respektíve doplňujúce odpovede im boli podané v písomnej podobe, sú aj zároveň odpovede v priloženom materiále, ktorý vám bol doručený. Požiadam stanoviska jednotlivých komisí. Komisia finančná. Na vedomie. Komisia výstavby. Na vedomie. Komisia sociálna. Komisia kultúry a školstva. Na vedomie. A komisia športu. Nezaoberali sme sa. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto bodu. Kto sa hlási do rozpravy k tomuto bodu? Keďže sa nikto nehlási, uzatváram rozpravu k tomuto bodu a požiadam o predloženie návrhu uznesenia k tomuto bodu. Návrh uznesenia zo zasadnutia Mestského zastupiteľstva v Sobranciach číslo 51 k bodu plnenie oprávnení poslancov zo zasadnutí Mestského zastupiteľstva konaných dňa 21.3.2024 a 25.4.2024. Mestské zastupiteľstvo v Sobranciach po prerokovaní berie na vedomie plnenie oprávnení poslancov zo zasadnutí Mestského zastupiteľstva konaných dňa 21.3.2024 a 25.4.2024. Ďakujem pekne, dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie. Konštatujem, že za toto uznesenie sú všetci prítomní 11 poslanci, toto uznesenie bolo prijaté. Ďalším bodom dnešného programu je pôvodne bod číslo 4, teraz bod 8, oprávnenia poslancov. Otváram tento bod, nech sa páči. Pán poslanec Kudlač.
Ďakujem pekne za slovo. Prvá moja interpelácia sa týka lekárenskej pohotovostnej služby v Sobranciach. Jedna obyvateľka Sobraniec sa ma opýtala, či by bola možnosť zverejňovať, ktorá lekáreň má pohotovosť aj na mestských informačných tabuliach. Nie každý má možno doma internet, alebo pokiaľ obyvateľia sú práve v meste, pozrú sa na tabuľu a hneď môžu vidieť, ktorá lekáreň má v sobotu alebo prípadne popoludní otvorené. Ďakujem. Ďakujeme pekne. Myslím, že keď sa to osvedčilo na tom Facebooku a tam je to interpretované hneď vlastne v pondelok na začiatku týždňa, môžeme to dávať aspoň do niektorých oznamovacích tabuľ, zase aby to nebolo aspoň do tých najfrekventovanejších, kadiaľ najviac ľudia prechádzajú. Takže myslím si, že nemal by s tým byť problém, aby sme to zverejňovali aj tam. Dobre, ďakujem. Druhá interpelácia sa týka žltačky v meste Sobrance. Asi pred rokom som tiež upozorňoval na prepuknutie tejto vysoko nakazlivej choroby. Apeloval som na to, aby mesto spolu s romskými občanmi upratalo romskú osadu a udržiaval sa tam poriadok za pomoci miestnej poriadkovej služby. Bohužiaľ sa to stále odkladalo, buď či nám do toho niečo prišlo, upratovali sa iné časti mesta a znova tu máme problém so žltačkou. Pán primátor, tu by som ťa znova chcel poprosiť alebo upozorniť, neviem, či je to teraz možné počas epidemiologickej situácie, ale pustíme sa do upratania Michalovskej ulici. Zapojme našich šikovných Rómov do upratovania a vyčistíme tie skladky odpadek, ktoré tam sú. Ono na lokalite ulice Michalovskej na vlastne tábore prebehlo niekoľko upratovaní, tam sú aj určení na to ľudia už či z úradu práce z tej danej komunity, takisto aj vlastne tí, ktorých my máme na projekte podpory udržania pracovných návykov. Čiže tie hlavné časti, komunikačné časti pri bytovkách, tam toto je priebežne neustále dookola upratované. Aj teraz vlastne prebehlo veľmi veľa aktivít a úloh, ktoré sme poplnili aj na základe či už odporúčania okresnej hygieničky, respektíve aj nejakých vlastných podnetov, čiže prebehlo aj teraz v uplynulých týždňoch dosť masívne upratanie okolo tých bytových domov, ktoré sú na Michalovskej ulici. A neviem, či teraz momentálne v danej situácii, keď tam sa nachádza vlastne tá možnosť nákazy, či je možné tam urobiť takéto podujatie, ale máme na budúci týždeň zvolané pracovné stretnutie práve k tejto situácii, takže môžeme sa na to spýtať, kde bude prizvaný aj zástupca hygieny. A ešte ďalšia vec, čo mám informáciu, vlastne tá žltačka nevypukla kvôli tomu, že tam je stav, aký je, ohľadne poriadku, ale vlastne nejakým si dohľadaním bolo zistené, že tá nákaza bola prinesená z inej lokality mimo nášho mesta, kde vlastne sa konkrétne ľudia nakazili a potom to vlastne donesli k nám. Takže nebolo to spôsobené primárne tou situáciou, aká tam je. Áno, upratať tam bude treba. Čo sa v rámci momentálne našich možností a tých ľudí, ktorí na to máme určených, dá robiť, to fakt robíme v maximálnej možnej miere. Tam niektoré tie lokality si vyžadujú a nie tak ľudí, alebo nie tak možno priamo nás, ale možno aj techniku a možno aj nejaké tie finančné injekcie do toho, takže tak. No, preto na to dosť často prizvukujem, lebo my obyvatelia z jednotky vodu máme strach, pretože v minulosti sa žltačka šírila cez spodnú vodu do studni a s tou vodou ľudia polievali svoje záhradky a sami dobre vieme, ako to potom dopadlo. Takže no, k tomu toľko. Áno, celé tie časti, ktoré sú vlastne tam čo najbližšie k inkriminovaným, tak k tým uliciam, čo spomínaš, pán poslanec, tak tam ozaj došlo k vyprataniu tých miest, aj zároveň k dezinfekcii povrchov. Bolo to tam vystriekané nielen v tých bytových domoch, ale okolo tých bytových domov. Takže tam, čo sme mohli urobiť aj na základe tých odporúčaní, ktoré nám dala hygiena, tak sme urobili fakt maximum z toho, čo sa zatiaľ urobiť dalo. Ďakujem. Tretia interpelácia možno šťastie nadväzuje na druhú. Týka sa to tiež Michalovskej ulici, konkrétne romskej osady.
Ide o veľkokapacitné kontajnery, ktoré sú hneď pri ceste smerom ku komunitnému centru. Jednak dookola kontajnerov je často neporiadok a nevrhá to dobre svetlo pre tých, ktorí prechádzajú smerom do komunitného centra. A druhý dôvod je, že asi nikto z nás by nechcel mať kontajner priamo pod oknom alebo v blízkej vzdialenosti do domu. Ja som ti to spomínal aj na sociálnej komisii a pokiaľ by bola možnosť preložiť tie kontajnery dozadu na jedno miesto, bolo by to asi aj praktickejšie. Ďakujem. Ja už som na komisii vlastne hovoril, že to je projekt, ktorý bol vlastne nejaké externé zdroje finančných prostriedkov a tam nejaká tá udržateľnosť je, ale tak, ako som ti to na komisii povedal, že preverím túto situáciu, je ešte tam je nejaká tá doba udržateľnosti, ale je to už 5. rok teraz momentálne, celkovo je to 5 rokov, že o chvíľku to bude končiť, takže budeme vedieť vlastne tie kontajnery preskladať možno iným spôsobom, aby to bolo priateľnejšie, no nájsť to vhodné miesto, kde to bude aj pre nich, aby to tam nosili, aby nepovedali, že je to ďaleko. Budeme to musieť citlivo jednoducho nastaviť celé, aby to fungovalo. Možno niekde dozadu a za pomoci tej miestnej poriadkovej služby podozerať, neviem, treba popremýšľať, ale ďakujem pekne. To je všetko. Ďakujem. Kto sa ďalší hlási? Pán poslanec Hrebeňák. Ja tam mám kamarátov, čo bývajú na Brnovákovi a viem, že brali vodu zo studni, ale nepotvrdilo sa, že by sa žltačka šírila vodou. Toto vtedy isto nebolo, že toto. To bola normálne kontakt. Mala tam aj kamarátka, ktorá mala, ale tá chytila žltačku predajne. Robila v jednote a stade si doniesla. Ale toto, pamätám si isto, že brali vzory, lebo taká fama išla, že boli nakazené studne, to nie je pravda. Toto sa nikdy nepotvrdilo. Lebo viem, že oni od nich brali vodu a voda bola bez problémov. Bola nezávadná, čo sa týka žltačky. Viem, tie také reči išli, veď to je koľko rokov, možno 7, 8, dozadu, aj viacej. Viacej. Ja len tomu. A toto ja som už rozprával, čo sa týka lekární, pýtal som sa aj pána zástupcu. To viem, že zverejňujú, že dokonca dávajú, lebo ja som mal minulú interpeláciu, že to opravnenie, že lekárne ako v sobotu, ktorá je otvorená, tak toto sa zverejňuje na stránke mesta. Je to zatiaľ na facebookovej stránke mesta, je to aj na internetovej stránke mesta. Myslím si, že vieme doplniť toto aj do tabuly. Možno, že nie doplne všetkých, ale aspoň do tých, kde je najväčší pohyb obyvateľov. A možno asi najskôr to bude s radou seniorov, predpokladám. Budeme sa snažiť to tak nastaviť, aby sa tá informácia dostala čím rýchlejšie, čím širšie, do širšieho pléna obyvateľov, takže tak. Ďakujem. Ďakujem. Ďalší, kto sa hlásil, pán poslanec Oklamčák. Ďakujem pekne. Pán primátor, viacerí občania nášho mesta, aj tvoji voliči, moji voliči sa ma pýtali, kedy máš presne vyhradené dni a hodiny pre verejnosť, že by ťa mohli zastihnúť na mestskom rade, bolo to bežnou praxou, že kedy je ten vyhradený deň a hodina? Nemám konkrétne vyhradený deň a hodinu. V podstate je možné prísť na, keď to situácia dovolí, vybavujem priebežne tých, ktorí prídu, respektíve sa zapisujú do programu, aby som sa im vedel plnohodnotne venovať na ten čas, ktorý oni potrebujú už pre ten svoj problém alebo pre tú vec, ktorou za mnou idú. Takže v podstate neobmedzujem vybavovanie stránok na nejaké konkrétne úradné hodiny, ale snažím sa to vybavovať priebežne, respektíve podľa objednania. Iné mesta majú aj na webových sídlach zverejnený aj svoj pracovný program primátora. Neplánuješ niečo také pre občanov zverejniť? Kde, s kým rokuješ? Ľudia nášho mesta by určite radi vedeli o tomto tvojom programe a určite by to uvítali. Má to každé mesto skoro na stránke? Neviem, či úplne každé mesto, zatiaľ som s tým neplánoval som takéto niečo. Využijem aj prítomnosť pána doktora na našom zastupiteľstve. Dostali sme od vedúcej organizačného oddelenia 21. maja vlastne to k tým súdnym sporom od vás 3. maja. Neviem, či tomu správne chápem. Prvé dva súdne spory skončili a ten tretí ohľadom blokácie nebytových priestorov mesta neskončil ešte, alebo už skončil aj on, áno?
neviem prečo, keď hovoríme, že nemáme dostatok finančných prostriedkov, sme neponúkli tieto miesta nebytové na prenajom, ktoré tam sú voľné. Ako, neviem, čo tomu bráni, keďže súdny spor už skončil. Áno, nech sa páči, pán doktor, on to vysvetlí. Takto, k tomu, aby bolo tam neodkladné opatrenie nariadené, kde bolo zakázané mestu tieto priestory prevádzkovať, s tým, že po rozhodnutí súdu, nerozhodnutie súdu, lebo tam bol utvorený zmier, na základe ktorého sa mesto s druhou stranou dohodlo, že už nikto v budúcnosti sa nespochybňuje vlastníctvo mesta, čiže mesto dostalo do vlastníctva. A táto dohoda tiež bola predmetom zápisu do katastra nehnuteľnosti, aby neboli pochybnosti v budúcnosti o tomto stave. Čiže po zapise tejto skutočnosti do katastra nehnuteľnosti už mesto bude bez akýchkoľvek obmedzení môcť nakladať. S tým, že táto dohoda, keďže bola dohoda už mimosúdne riešená, sa oznamovala súdu, aby navrhovateľ mohol zobrať žalobu späť. Súd konanie uznesením zastavil. Myslím, že už je aj pravoplatné to uznesenie, ale len krátku dobu. Čiže je to z administratívnych dôvodov trošku zadržiavané, ale lebo až pravoplatnosťou uznesenia súdu o zastavení konania zaniká aj platnosť neodkladného opatrenia, aj teda bývalého predbežného. Takže ja si myslím, že to už je len otázka dní, alebo možno týždeň, keď už môže mesto s týmito prístormi bez problémov nakladať. A pokiaľ viem, tak mesto už aj začalo tam nejaké veci ohliadky robiť, že čo tam treba upravovať, aby sa to dalo prenajať. Presne tak, tam ešte plynú vlastne lehoty, čiže administratívne ešte nie je možné vstúpiť do toho, aby sme tieto priestory prenajali a plus musíme vyriešiť to, lebo v tom jednom priestore je sklad z minulosti, takže aby sme to vôbec mohli ponúknuť, tak potrebujeme ten priestor vypratať, vyčistiť a po prípade potom, aby bol možno zaujímavý pre niekoho, nejakého uchádzača. Tretia moja interpelácia. Chcel by som sa opýtať teba, pán primátor, a možno aj predsedu Komisie sociálnych vecí cestovného ruchu, zdravotníctva a kúpeľníctva, ako ďalej pokračujeme v otázke bývalých sobranských kúpeľov. Vyvinul si ty alebo predseda komisie nejakú iniciatívu zo svojej strany smerom k predsedovi Košického samosprávneho kraja a poslancom Košického samosprávneho kraja? Nevidím tu predsedu komisie, ale... Není to ani poslanec, momentálne náš mestského zastupiteľstva, ktorý je samosprávnom kraje. Áno, stretol som sa s pánom predsedom, rozprávali sme na túto tému. Navrhol som a povedal som, že akákoľvek pomoc zo strany mesta je stále k dispozícii. On mi ozrejmil asi, v akom stave je to riešenie zo strany Košického samosprávneho kraja, že sú tam procesy, ktoré momentálne sú na ich pleciach, ktoré oni musia doriešiť a dotiahnuť do konca, čo sa týka hydroprieskumu a tak ďalej. Je tam viacero tých krokov, ktoré majú rozbehnuté v tomto projekte. Možno, že nie nejak radikálnymi krokmi, markantnými, ale malými kročikami postupujú vpred tým, že sa snažia vlastne naspäť tie kúpele oživiť. Teraz momentálne prebieha uznanie hydro- a geoprieskum k uznaniu prameňov. Takže v tomto kroku momentálne sú a ten proces trvá nejaký ten čas, vykonáva im to Technická univerzita v Košiciach, následne potom vlastne by mohli podniknúť ďalšie kroky, ale to už možno nechcem všetko zrejmovať ja, je to momentálne ozaj na pleciach a Košického samosprávneho kraja, ale rozoberal som tento stav aj vlastne to, v akom to je štádiu s pánom predsedom pri našom osobnom stretnutí. Bolo to dávnejšie, či teraz niekedy? Bolo to maximálne mesiac dozadu, keď sme sa stretli. Posledná moja interpelácia, ako je to, pán primátor, so zriadením toho sociálneho podniku, ktorý sme schválili 26. októbra 2023 uznesením číslo 164 založenia obchodnej spoločnosti Mestský podnik služieb Sobrance SRO. Sú tu aj dozorná rada, kontrolný orgán vklady. Nebudem celé to uznesenie čítať, ako napredujeme, ako pokračujeme, v akom je to stave. Momentálne, keďže sa zmení celková politika, sociálna politika v rámci sociálnych podnikov v našom štáte, nastavujú sa nové procesy, nové vedenie,
ministerstva a ministerstiev teda chce túto celú problematiku prekopať a nie je celkom istá vlastne tá sociálna politika, aké investičné stimuly budú, nebudú, nie sú ešte vlastne k tomu ani výzvy, tak jednoducho momentálne tento proces je pozastavený, čo konzultujeme aj s inými kolegami, či už primátormi, starostami, ktorí sa momentálne púšťali tak zhruba s nami na rovnako do sociálneho podniku, tak taktiež tieto činnosti oni pozastavili kvôli tomu, že nie je celkom jasné, ako sa bude uberať táto sociálna politika v rámci sociálnych podnikov. Veď k tomu sme prijali zamestnanca, si nás informoval, že sociálny podnik bude zastrešovať pani Škijová, keď sa nemýlim. Bola na čiastočný úväzok, v tom čase sa venovala áno sociálnemu podniku, toho času sociálny podnik není jej hlavnou náplňou pracovnej činnosti, pracuje hlavne ako projektový manažer v rámci mesta. Mrzí, že sme skôr nevyužili možnosť, ktorú tu predstavoval pán poslanec Kudlač, možno pred pol rokom, pred 3-4 rokom, že navštívime Sninu a sociálny podnik, ktorý tam funguje a veľmi dobre funguje. Ohľadne sociálneho podniku v Snine som komunikoval s pánom primátorom mesta Snina. Áno, zhodnotili sme, skonštatovali sme, že je to iný typ sociálneho podniku, úplne s iným zameraním, aký možno je predpokladaný, čo by sme mohli zriadiť u nás. Je tá ponuka stále otvorená, ale keďže nikto nevie teraz, ako budú nastavené tie pravidlá, tak jednoducho nie je, je zbytočné sa teraz týmto smerom asi uberať a proste zaoberať a míňať na toto energiu. Ako náhle budú jasné postupy, tak potom sa to samozrejme hneď procesuje. Ale je tam stále tá otvorená možnosť v sociálny podnik, ísť si pozrieť na sociálny podnik v Snine, len hovorím pri tej debate s pánom primátorom, on hneď skonštatoval, že vlastne ich sociálny podnik má úplne iný charakter, než to, čo možno by sme mohli dokázať rozbehnúť v našom meste. Ďakujem. Kto ďalší sa hlási do tohto bodu? Pán poslanec Beľa, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Začnem trošku inak. Chcem sa poďakovať načelníkovi mestskej polície, že promptne zareagoval na moju požiadavku ohľadom mopsky pri úrade práce, kde každé po obede bola väčšia skupinka detí. A keď končili zamestnanci úradu práce a vychádzali autami vonku z úradu, tak mohlo dojsť nejakému nešťastiu. Ďalej sa chcem poďakovať pani riaditeľke nemocnice, že je konečne spravený chodník pred pohotovosťou. Môžem povedať, že je ukážkový. V tejto veci som mal ja interpeláciu, aj pani doktorka Martinová. Ešte raz obidvom ďakujem. Teraz by som prešiel k interpeláciám. Keď môžem, ti len skočím do reči, prepáč, pán poslanec, že trošku participoval na tom aj mestský bytový podnik, pretože oni tam doniesli podsypový štr, ktorý bol na to tiež užitý, že taká spoločná, myslím, že, ale hlavná vďaka patrí určite nemocnici za to, že to tam, pani riaditeľka, že sa to tam spravilo, je to ozaj teraz ďaleko iný prístup na túto pohotovosť, ktorú tam máme, takže vďaka tebe, vďaka zamestnancom, že to sprocesovali. Ďakujem všetkým zainteresovaným v tejto veci. Včera sa mi dostala taká zvláštna informácia, že došlo k fúzii medzi firmou Fura a Kosit, čiže tým pádom zanikla firma Fura. A chcem sa spýtať, že ako to bude ďalej pokračovať s odvážaním odpadu, či vlastne všetko zostáva tak, ako to bolo, aké budú teraz nastavené nové zmluvy pri odvoze odpadu, ale čo ma napadlo niekedy v dávno, mesto Sobrance samo odvážalo odpad a v tejto veci som chcel aj navrhnúť, že či by to nebol dobrý svojím spôsobom biznis pre sociálny podnik. No len už teraz viem, ja som sa chcel spýtať na ten sociálny podnik, len to prebehlo trošku skôr. Čiže tu sa chcem spýtať vlastne, ako to bude ďalej pokračovať. Tá informácia, že nejakým spôsobom firma Kosit kúpila, teraz neviem, či presne interpretujem tú informáciu, ktorá bola aj v médiách, kúpila firmu Fura. Je to úplne čerstvé, lebo je to vlastne tohto týždňa to bolo medializované. Ťažko ešte sa vyjadriť k tomu, aké ďalšie právne kroky nastanú, už či zo strany vlastne
firmy COSIT voči tým, ktorí mali zmluvné vzťahy s firmou Fura, teda aj voči mestu. Čo sa týka toho vývozu, však to si asi, ja si to tiež pamätám, že mesto si zabezpečovalo samo vývoz, len v tom čase aj mesto vlastne malo k dispozícii skládku. Od toho času už skládka nie je v našich rukách, takže tým pádom tam za uskladnenie, neviem, ako by sme boli účtovaní. To je, sú, je veľmi veľa otáznikov, ako by bolo účtované uskladnenie odpadu, keby sme si robili zvoz sami. Viem, že robia niektoré samosprávy si zvoz z vlastnej režii, ale aj disponujú aj buď skladkami, alebo, alebo výhodnými zmluvami na uskladňovanie tuhého komunálneho odpadu na skladkách. Takže toto je dosť ovplyvnené, ale možno, že sa spýtam aj právneho zastupcu aspoň na ozrejmenie, čiastočné ozrejmenie tej situácie, ale je to fakt, a myslím, že čerstvá informácia, mne sa dostala tiež včera tá informácia, predvčerom myslím, že vlastne dochádza k akémusi splynutiu, alebo teda zmene vlastníckych vzťahov aj na firme, aj na niektorých nehnuteľnostiach. Takže pán právny zastupca, skúste, ak viete k tomu. Nehrám sa s telefónom, ale pozerám sa do obchodného registra a vidím, že tam došlo k zmene konateľa spoločnosti, aj zmene vlastníka spoločnosti, ale podľa môjho názoru, keďže pravdepodobne zatiaľ nedošlo k zlúčeniu, lebo firma Fura ďalej existuje, tak plní si záväzky tak, jak boli doposiaľ, tam sa zmenili iba spoločníci a teda je viazaná spoločnosť Fura s tými zmluvami, ktoré má uzavreté. A pokiaľ by aj došlo k zlúčeniu s nejakou inou spoločnosťou, tak zlúčením zase prechádzajú záväzky na tú organizáciu, ktorá, s ktorou sa zlučuje. Čiže pre mesto z hľadiska už platných uzavretých zmluv súvislacích s vývozom, zabezpečením vývozu a likvidácie ktorého komunálneho odpadu sa momentálne ešte nič nemení. Čiže vlastne došlo len k zmene orgánov spoločnosti? Fakticky došlo k tomu, že obchodná spoločnosť Fura S.R.O. ostala tá, jak je. Došlo len k zmene spoločníkov, ale na vonkajšej schránke obchodnej spoločnosti Fura a jej právnom postavení sa nič nezmenilo. Uh-huh. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec, neviem, či stačí? Stačí. Ďakujem. Dostal som podnet od občana, či by nebolo možné opraviť dopravnú značku na križovatke oproti našej strednej odbornej školy, je tam, neviem, prikazová, alebo ktorá značka je tam naklonená do boka, tu hneď na križovatke. Hej, keď niekoho osloviť, že by ju, nech ju zarovnajú. Čiže je to na tom hlavnom ťahu? Áno, na tom hlavnom. Čiže potom asi Slovenskú správu ciest oslovíme tým pádom k náprave. K tomuto. Dobre. A ešte ťa chcem požiadať, pán primátor, či by si mohol zamestnancom mesta Sobrance počas týchto letných hručav upraviť pracovnú dobu s tým, že by, čo ja viem, mohli začať skôr a skončiť tiež skôr, hej, lebo sú tie teploty teraz také vyššie. Budeme sa tým zaoberať v rámci mesta, takýto návrh minulého roku. Máme dosť veľa priestorov, ktoré sú vlastne klimatizované a tam zákon hovorí o nejakých tých pravidlách, takže budeme hľadať. Uvidíme, aké teplo bude, aké intenzívne bude, koľko bude tých dní, ale ďakujem za návrh. Návrh máš, no už je to na tebe. Ďakujem. Kto ďalší sa hlasí k tomuto bodu? Keďže tomu nie je tak, uzatváram tento bod a ďalším bodom dnešného rokovania je bod číslo 9, pôvodne bod číslo 7, a to je návrh plánu rokovaní mestského zastupiteľstva na druhý polrok roku 2024, kde v zmysle zákona 369 z roku 90 o obecnom zriadení podľa paragrafu 12 od bod 11 a rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva v Sobranciach sa schvaľuje plán rokovania na druhý polrok 2024, kde rokovanie mestského zastupiteľstva sa uskutočňuje najmä jedenkrát za 3 mesiace. Materiál ste dostali v písomnej podobe, požiadam o vyjadrenie jednotlivých komisí, komisia finančná, na vedomie. Komisia výstavby, na vedomie. Komisia sociálna, komisia športu, na vedomie. Komisia kultúry a školstva, na vedomie. Ďakujem, materiál ste dostali v písomnej podobe, otváram rozpravu k tomuto bodu, kto sa hlási do tohto bodu. Keďže tomu nie je tak, uzatváram rozpravu k tomuto bodu a požiadam o predloženie uznesenia k tomuto bodu. Návrh uznesenia zo zasadnutia mestského zastupiteľstva v Sobranciach číslo 52
K bodu návrh plánu rokovania mestského zastupiteľstva na druhý polrok 2024 mestské zastupiteľstvo v Sobranciach po prerokovaní schvaľuje plán rokovania mestského zastupiteľstva na druhý polrok 2024. Ďakujem a dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie. Konštatujem, že za toto uznesenie sú všetci prítomní 11 poslanci. Toto uznesenie bolo schválené. Ďalším bodom dnešného programu je bod číslo 10, pôvodne bod číslo 8, organizačno-technické zabezpečenie Sobranského jarmoku. Materiál k tomuto bodu vám bol predložený v písomnej podobe, bol prejednaný na jednotlivých komisiách. Požiadam o stanovisko jednotlivých komisí. Komisia finančná. Nezaoberali sme sa. Ďakujem. Komisia výstavby. Na vedomie. Ďakujem. Komisia sociálna. Ďakujem. Komisia kultúry a školstva. Organizačno-technické zabezpečenie sme vyhodnotili, ako odporúčame schváliť. Ďaká. Komisia športu. Na vedomie. Ďakujem. Materiál ste dostali v písomnej podobe. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Kto sa hlási do tohto bodu? Keďže sa nikto nehlási, otváram rozpravu k tomuto bodu a požiadam predloženie uznesenia k tomuto bodu. Návrh uznesenia zo zasadnutia mestského zastupiteľstva v Sobranciach číslo 53 k bodu organizačno-technické zabezpečenie Sobranského jarmoku 2024. Mestské zastupiteľstvo v Sobranciach po prerokovaní po A schvaľuje komisiu v zložení. Inžinier Jan Sklár, primátor mesta, magister Peter Čurpakovič, zástupca primátora, inžinier Michal Dynič, mestský úrad, inžinierka Anna Gregušová, mestský úrad, magistra Kvetoslava Kicová, mestský úrad, magistra Jana Demčíková, mestský úrad, bakalárka Ingrid Vodhanelová, MBA, mestský úrad, doktorka pedagogiky Livia Kašajová, mestský úrad, inžinierka Tatiana Cibere, mestský úrad, inžinier Jozef Mihalovič, technické služby Sobrance, magistra Mária Cinkaničová, Centrum voľného času Sobrance, magister Lukáš Mihalík, základná umelecká škola Sobrance, inžinier Peter Mižák, mestská polícia Sobrance, bakalár Maroš Lendáč, školská jedáleň Komenského 6, Janka Popovičová, školská jedáleň Komenského 12, major magister Milan Hromadka, riaditeľ RHACP Sobrance, major magister Štefan Bereš, riaditeľ OOPZSR Sobrance, magister Michal Pavlovčák, veliteľ HS Sobrance, doktorka Janka Stašková, MPH, hlavná regionálna hygienička, magistra Lenka Ondilová, Lekos SRO. Po B berie na vedomie správu o organizačno-technickom zabezpečení Sobranského jarmoku 2024. Ďakujem, dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie. Konštatujem, že za sú všetci prítomní 11 poslanci na dnešnom zastupiteľstve. Vyhlasujem 10-minútovú prestávku. Budeme pokračovať v dnešnom rokovaní. Ďalším bodom rokovania je bod číslo 11. Pôvodný bod číslo 9, návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolora mesta Sobranci na druhý polrok roku 2024. Taktiež podľa paragrafu 18F odstavec 1 písmeno B zákona 369 z roku 90 zbierky zákona o obecnom zriadení hlavný kontrolor predkladá obecnému zastupiteľstvu raz za 6 mesiacov návrh plánu kontrolnej činnosti. Materiál ste dostali v písomnej podobe, požiadam o stanovisko jednotlivých komisí. Komisia finančná. Na vedomie. Ďaká. Komisia výstavby. Na vedomie. Ďaká. Komisia sociálna. Ďaká. Komisia kultúry a školstva. Na vedomie. Komisia športová. Nezaoberali sme sa. Ďakujem. Materiál ste dostali v písomnej podobe, otváram rozpravu k tomuto bodu. Nech sa páči, pán poslanec Oklamčák. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som chcel doplniť do plánu kontrolnej činnosti ako bod číslo 1, ostatné by sa prečíslovali, keby môj návrh prešiel. Kontrola podpísania uznesenia číslo 16 zo dňa 21. marca 2024 zo strany primátora mesta v súvislosti s predtým pozastaveným výkonom uznesenia číslo 3 zo dňa 25. januára 2024, kde si primátor uplatnil právo pozastaviť výkon uznesenia v súlade s paragrafom, ustanovením paragrafu 13, odsek 6, zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky, nakoľko podľa názoru primátora je to pre mesto zjavne nevýhodné, či bolo všetko v súlade s rokovacím poriadkom mestského zastupiteľstva v Sobranciach, či bol postup primátora mesta pri podpísaní uznesenia číslo 16 zo dňa 21. marca 2024 v súlade so zákonmi a právnymi predpismi Slovenskej republiky. Dnes.
Ďaká všetko, či? Všetko. Dobre, nejaké ďalšie návrhy k tomuto bodu? Pán poslanec Kudlač. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel len opýtať na číslo uznesenia, aké to bolo. Nech si zapíšem. Číslo 3, 16. Nie, 16. 16, ale z akého dňa ešte? 22.5. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nejaké ďalšie návrhy k tomuto bodu? Keďže tomu nie je tak, uzatváram rozpravu a dávam hlasovať za poslanecký návrh pána poslanca Oklamčaka, kto je za to, aby bola doplnená táto kontrola. Pán poslanec Oklamčak, pán poslanec Kudlač, pani poslankyňa Marcinová, pán poslanec Žurina, pán poslanec Beľan. Kto je proti tomuto? Zdržal sa niekto hlasovania? Pán poslanec Čurpakovič, pán poslanec Hrebeniak, pani poslankyňa Čergeťová, pán poslanec Kováč, pán poslanec Kondík a pani poslankyňa Sedláková. Že konštatujem, že tento poslanecký návrh nebol odsúhlasený a keďže je uzatvorená rozprava, požiadam o predloženie pôvodného návrhu uznesenia. Návrh uznesenia zo zasadnutia Mestského zastupiteľstva v Sobranciach číslo 54 k bodu Návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolora mesta Sobrance na druhý polrok 2024. Mestské zastupiteľstvo v Sobranciach po prerokovaní po A schvaľuje plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolora mesta Sobrance na druhý polrok 2024. Po B poveruje hlavného kontrolora mesta Sobrance vykonať kontroly v súlade so schváleným plánom kontrolnej činnosti. Ďakujem, dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie. Pán poslanec Kudlač, pani poslankyňa Sedláková, pán poslanec Kondík, pani poslankyňa Marcinová, pán poslanec Kováč, pani poslankyňa Čergeťová, pán poslanec Hrebeniak, poslanec Beľan, poslanec Čurpakovič. Pán poslanec Žurina, nevidím, či je niekto proti tomuto uzneseniu. Zdržal sa niekto hlasovania. Zdržali sa pán poslanec Žurina a pán poslanec Oklamčák. Ďakujem, konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Ďalším bodom dnešného zastupiteľstva je bod číslo 12. Pôvodne bod číslo 10. Informatívna správa z vykonaných kontrol hlavným kontrolorom mesta podľa paragrafu 18F odstavec 1 písmeno D zákona 369 z roku 90 zbierky obecných zriadení. Hlavný kontrolor predkladá správu o výsledkoch kontroly priamo obecnému zastupiteľstvu na najbližšom zasadnutí. Materiál ste dostali v písomnej podobe. Požiadam o stanovisko jednotlivých komisí. Komisia finančná? Na vedomie. Komisia výstavby? Na vedomie. Komisia sociálna? Komisia kultúry a školstva. Na vedomie. A komisia športu. Na vedomie. Ďakujem pekne. Materiál máte v písomnej podobe. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Kto sa hlási do rozpravy? Keďže sa nikto nehlási do rozpravy, otváram rozpravu a požiadam o predloženie návrhu uznesenia k tomuto bodu. Návrh uznesenia zo zasadnutia Mestského zastupiteľstva v Sobranciach číslo 55 k bodu Informatívna správa z vykonaných kontrol hlavným kontrolorom mesta. Mestské zastupiteľstvo v Sobranciach po prerokovaní berie na vedomie informatívnu správu z kontrol vykonaných hlavným kontrolorom mesta Sobrance za obdobie do 12.6.2024. Ďakujem pekne, dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Za je pán poslanec Žurina, neviem, za? Že konštatujem, že za sú všetci prítomní 11 poslanci. Ďakujem, uznesenie bolo prijaté. Ďalším bodom dnešného zastupiteľstva je bod číslo 13, bol to doplnený bod a to je predloženie žiadosti o regionálny príspevok za účelom realizácie projektu Modernizácia domu smútku v Sobranciach, mesto Sobrance. V rámci tejto výzvy predkladá žiadosť o poskytnutie NFP za účelom realizácie projektu Modernizácia domu smútku v Sobranciach. Predmetom stanovených úprav je modernizácia a rekonštrukcia sociálnych zariadení v rámci domu smútku. Rozpočtový náklad je 104 700 eur z DPH. Materiál k tomuto bodu ste dostali v rámci komisii v písomnej podobe a aj bol vám predložený na začiatku dnešného zastupiteľstva. Týmito bodmi sa zaoberali už aj komisie, takže požiadam o stanovisko komisii. Komisia finančná? My sme navrhli schváliť. Ďakujem. Komisia výstavby? Takisto sme doporučili schváliť. Ďakujem. Komisia sociálna? Ďakujem. Komisia kultúry a školstva? Moment. A tak komisia športu zatiaľ? Na vedomie. Ďakujem. Komisia. Berie na vedomie. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Kto má nejaké návrhy, pripomienky k tomuto bodu?
Keďže sa nikto nehlási, uzatváram rozpravu k tomuto bodu a požiadam predloženie návrhu uznesenia k tomuto bodu. Ďakujem. Návrh uznesenia zo zasadnutia Mestského zastupiteľstva v Sobranciach číslo 56 k bodu predloženie žiadosti o regionálny príspevok za účelom realizácie projektu Modernizácia domu smútku v Sobranciach. Mestské zastupiteľstvo v Sobranciach po prerokovaní schvaľuje poprvé predloženie žiadosti o poskytnutie dotácie na projekt Modernizácia domu smútku v Sobranciach. Vyhlasovateľ Okresný úrad Sobrance, gestor Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky. Názov výzvy: Výzva na predkladanie žiadosti o poskytnutie regionálneho príspevku na rok 2024. Názov projektu Modernizácia domu smútku v Sobranciach. V plánovanom rozpočtovom náklade 104 700 €. Spolufinancovanie maximálne 5% z celkovej výšky oprávnených výdavkov. Po druhé, zabezpečenie realizácie projektu v súlade s podmienkami výzvy a v súlade s plánovaným harmonogramom realizácie aktivít projektu počas obdobia trvania celého projektu. Po tretie, zabezpečenie financovania prípadných neoprávnených výdavkov z rozpočtu mesta. Ďakujem a dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Konštatujem, že za sú všetci prítomní 11 poslanci. Ďakujem, toto uznesenie bolo prijaté. Ďalším bodom programu je bod číslo 14 a to bol doplnený bod predloženie žiadosti ONFP za účelom realizácie projektu regenerácia vnútroblokového priestoru v meste Sobrance na sídlisku námestie Slobody a Tyršova 47-55. Mesto Sobrance v rámci tejto výzvy predkladá žiadosť o poskytnutie NFP za účelom realizácie projektu regenerácia vnútroblokového priestoru v lokalitách na sídlisku námestie Slobody a Tyršova 47-55. Celkové opravnené výdavky 100% 250 000 €. Materiál k tomuto bodu ste dostali v písomnej podobe na jednotlivé komisie. Požiadam o stanovisko jednotlivých komisií. Komisia finančná. Odporúča schváliť. Ďakujem. Komisia výstavby. Rovnako. Doporučili sme schváliť. Ďakujem. Komisia sociálna. Komisia kultúry a školstva. Na vedomie. Komisia športu. Na vedomie. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Kto sa hlási do rozpravy k tomuto bodu? Keďže tomu nie je tak, že si niekto nehlási, uzatváram rozpravu k tomuto bodu a požiadam predloženie návrhu uznesenia k tomuto bodu. Návrh uznesenia zo zasadnutia Mestského zastupiteľstva v Sobranciach číslo 57 k bodu predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok za účelom realizácie projektu regenerácia vnútroblokového priestoru v meste Sobrance na sídlisku námestie Slobody a Tyršova 47-55. Mestské zastupiteľstvo v Sobranciach po prerokovaní schvaľuje poprvé predloženie žiadosti o poskytnutie nenávratného finančného príspevku, zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinancovanie realizovaného projektu regenerácia vnútroblokového priestoru v meste Sobrance na sídlisku námestie Slobody a Tyršova 47-55, realizovaného v rámci výzvy na podporu rozvoja prvkov zelenej a modrej infraštruktúry v obciach a mestách, ktorého ciele sú v súlade s platným územným plánom mesta Sobrance a platným programom rozvoja mesta Sobrance v maximálnej výške. Názov projektu regenerácia vnútroblokového priestoru v meste Sobrance na sídlisku námestie Slobody a Tyršova 47-55. Celkové oprávnené výdavky 100% 250 000 €. EU zdroj 85% 212 500 €. Štátny rozpočet 7% 17 500 €, vlastné zdroje 8% 20 000 €. Po druhé, zabezpečenie realizácie projektu v súlade s podmienkami poskytnutia pomoci. Po tretie, zabezpečenie financovania prípadných neoprávnených výdavkov z rozpočtu mesta. Ďakujem, dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie. Konštatujem, že za sú všetci prítomní 11 poslanci, toto uznesenie bolo schválené. Ďalším bodom dnešného programu je bod číslo 15, pôvodne bod číslo 11, a to je informácia o zmene organizačnej štruktúry Mestského úradu v zmysle zákona 369 z roku 90 zbierky obecnom zriadení podľa paragrafu 13 odstavec 5 a štatútu mesta Sobrance, článok 13 bod číslo 2 je primátor mesta štatutárnym orgánom v majetkoprávnych vzťahoch mesta a pracovnoprávnych vzťahoch zamestnancov mesta. V administratívnych vzťahoch je správnym orgánom. V predloženom materiáli je dôvodová správa o informácii, že na základe prijatého rozhodnutia zamestnávateľa o organizačnej zmene došlo k zmene organizačnej štruktúry s účinnosťou od 1.6.2024 a tým vlastne sa aj zmenilo vlastne ohľadne oddelení na stav, ako bol v minulosti, v minulom období. Materiál k tomuto bodu ste mali v písomnej podobe, požiadam o stanovisko jednotlivých komisií. Komisia finančná. Na vedomie.
Komisia výstavby. Na vedomie. Komisia sociálna. Komisia kultúry a školstva. Na vedomie. Komisia športu. Na vedomie. Ďakujem. Materiál si dostali v písomnej podobe. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Kto sa hlási do rozpravy? Pán poslanec Oklamčák. Ďakujem pekne. Pán primátor, ja sa chcem opýtať, z akého dôvodu si pristúpil k tejto organizačnej zmene? Na základe informácií, ktoré som obdržal aj od vlastne kolegov či primátorov starostov, respektíve informácií, ktoré som obdržal aj v rámci ZMOSu a celkovým ohľadom na stav verejných financií, tak ako som to už dneska spomínal, pristupujeme vlastne k takýmto prvým úpravám, ekonomickým úpravám, aby došlo k šetreniu finančných prostriedkov na vlastne iné kapitole alebo položky mesta. Tak ako vieme, požiadavky mestských organizácií na mestský rozpočet sú ďaleko vyššie ako je to, čo máme narozpočtované, teda budeme musieť pristúpiť k niekoľkým opatreniam, aby sme zefektívnili vlastne používanie mestských prostriedkov, finančných prostriedkov. Takže v zásade sa jedná o ušetrenie prostriedkov a v podstate, keďže sme aj rozviazali v rámci tejto organizačnej zmeny, sme zrušili jedno pracovné miesto, nebolo opodstatnenie udržať oddelenie o jednom vedúcom, jednom pracovníkovi, takže vlastne zaradili sa, ako to bolo niekedy v minulosti v rámci mesta a fungovali tieto veci bezproblémovo, tak sa vlastne zriadili dve referenčné miesta na kultúre s tým, že sa to zaradilo späť pod oddelenie organizačné a týmto vlastne spôsobom dojde postupne k uvoľneniu finančných prostriedkov a ušetreniu finančných prostriedkov. Je to vlastne len návrat späť niečomu, čo tu fungovalo v minulosti a myslím, že bez problémov to fungovalo, takže tak. Ja ti budem, pán primátor, oponovať, čo sa týka šetrenia finančných prostriedkov. Absolútne neverím, lebo pod číslo 6 predchádzajúcich zmena rozpočtu číslo 2 na rok 2024 nepojednáva o nejakých finančných prostriedkov v výdavkovej časti rozpočtu, aby sme znižovali výdavky. A ostal som veľmi nemilo prekvapený, že si zrušil práve oddelenie kultúry. Práve toto oddelenie fakt navonok reprezentovalo mesto Sobrance a jeho vedúca pani Zľaková zvládala viesť toto oddelenie bez problémov a na vysokej úrovni. Neraz ju na mestskom zastupiteľstve pochválil aj kolega, škoda, že tu nie je, predseda Komisie kultúry a školstva. Boli zistené nejaké nedostatky pri výkone jej práce ako vedúcej oddelenia kultúry? Mal som určité výhrady, ktoré možno niektoré som len jej interpretoval, neriešil som to nejakými napomenutiami ani nejakými proste personálnymi krokmi. Neviem, či chceme teraz otvárať túto tému tu na zastupiteľstvo. Jednoducho je to v mojej kompetencii zmeniť organizačnú štruktúru. Myslím si, že oddelenie o jednom vedúcom a jednom zamestnancovi nemá zmysel na mestskom úrade. A kultúra sa dá robiť, aj v minulosti sa dala robiť dokonca o jednom kultúrnom referentovi a potom v rámci externého zamestnanca na dohodu za možno niekoľko 100 eur sa kultúra robila a robili sa ďaleko aj väčšie podujatia. Aj viacej tých podujatí kultúrnych bolo. Takže aj so ohľadom na to, že oddelenie bolo kultúry, športu a cestovného ruchu v tých ďalších dvoch vlastne v cestovnom ruchu a športe som tiež nevidel nejaký progres, aby sa to riešilo. Proste rozhodnutie je také, že pri dvoch zamestnancoch na kultúru samostatné oddelenie živiť, lebo predsa len ten plat vedúceho je diametrálne iný ako referenta, tak sa mi proste, moje rozhodnutie je, že to bolo takto, začleniť to po oddelenie organizačné, ako to bolo niekedy. A myslím si, že aj to momentálne funguje. Máme za sebou dve dosť veľké podujatia, ktoré si myslím, že boli zvládnuté bez problémov, aj keď tam, áno, niektoré veci sme museli robiť na poslednú chvíľu, keďže nám nejaká agenda nebola odozdaná, respektíve neboli popripravované veci. Podujatie si myslím, sa nemá pripravovať 1, 2, 3 týždne pred podujatím, ale ďaleko skôr. To sme sa rozprávali aj práve s pánom poslancom, ktorý niektoré veci, možno, jak hovoríš, pochválil, ale veľa vecí aj vytýkal pri organizácii kultúrnych podujatí. Takže, ale nechcem, lebo tu nie je, takže tak. No tak ja naopak ti budem oponovať, lebo kultúrnych podujatí je toľko, ako bolo aj predchádzajúce roky. Oddelenie organizačné má pod sebou veľmi veľa ľudí a podľa mňa možno bolo treba pridať na kultúrne oddelenie aj nejaké činnosti a nejaké veci, ktoré by vedúca zvládala.
ale je to tvoje rozhodnutie, ty rozhoduješ o zmene organizačnej štruktúry. Len mrzí ma, že nevidím tu žiadnu úsporu, tak ako si o tom rozprával, úspora finančných prostriedkov. Ak by si všetko popočúval zmaj kolegyňu vedúcu z oddelenia finančného, tak ona vlastne hovorila o tom, že teraz bude vlastne do konca pol roka vyčíslené, ako sme hospodárili, zároveň v auguste bude prezentované aj tá úspora, ktorá momentálne z tejto organizačnej zmeny vyplýva, takže keby tak tým nečasto hovorí, že keď som dobre počúval, aj ty si mohol ju počúvať, ona ti to vlastne už odpovedala pri bode číslo 6. Pán primátor, ale ja ti práve že hovorím, že najprv urobím úsporu finančných prostriedkov, tak robím organizačnú zmenu. Ale ty to robíš opačne, ale ďakujem. Ďakujem. Niekto ďalší má nejaké, pani poslankyňa Marcinová, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Pán kolega Oklamčák ma veľmi rád vždy predbehne a prihlási sa prvý a ukradne mi moje témy. Tak preto by som bola rada a pripomenula by som ešte raz to hlasovacie zariadenie, keby sa dalo s tým niečo robiť, lebo naozaj už je to skoro druhý rok, čo tu apelujeme na to. Ale ja mu to nemám za zle, ja rada na neho nadviažem. Áno, samozrejme, keď chceš odpovedať ohľadom toho hlasovacieho. Môžem na to hneď reagovať. Páči. Vlastne, jak to viete, tú informáciu, čo už dostali, hlasovacie zariadenie je vyobstarávané. V podstate aj možno by sme vedeli v rámci, uvidíme, ako vlastne dopadnú nám teraz tie financie v rámci vlastne finančných prostriedkov mesta to zakúpiť, ale práve kolegynka, ktorá je projektovou manažérkou, našla priestor na, v grante ČSOB, na, bola sa to myslím, že digitálne zastupiteľstvo, tak sa uchádzame cez tento projekt o dotáciu na to zariadenie. Ak by to bolo vyšlo, tak by sme nemuseli toho hradiť z vlastných finančných prostriedkov, ale podarilo by sa nám to prefinancovať z externých zdrojov. Ale áno, ak ešte máme si potom sadnúť na to budúci týždeň s vedúcou finančného a vlastne rozhodneme, že ako budeme postupovať. Ale mám. Pardon, vieš povedať aj v akej relácii cenovej sa pohybujeme, aby sme aj my vedeli? Bola vám pozdaná, myslím, že informácia z verejného obstarávania, pán kolega inžinier Dinič, na to hlasovacie zariadenie. €20,000 a súťaž vyhrala firma Lekos SRO. Dobre. Dobre, a teraz sa vrátim k tej otázke, ktorú už teda má môj poslanecký kolega Roman predbehol. A to je tá zmena organizačnej štruktúry. Áno, my vieme, ty nám to stále prizvukuje, že je to čisto v tvojej kompetencii, ale hovoríš tu o nejakej úspore. Mne sa to tiež celkom nevidí, že či práve toto je cesta sporiť na mzdách, alebo teda tváriť sa, že sporíme na nejakej mzde nejakého zamestnanca, lebo na druhej strane sa, ako uverila by som tomu, keby sa neprijímali iní zamestnanci na úrad. Mi to nejak nevychádza. Mm-hmm. No, prijímali sa zamestnanci nad rámec organizačnej štruktúry, neviem o tom. Neviem, či nad rámec organizačnej štruktúry, ale sú noví zamestnanci na úrade, čiže to asi nejaká úspora tam nebude. Predpokladám, že ten plat sa rozdelí medzi nich, lebo ja tu vidím no, v tej zmene. No, obsadzovali sa miesta, ktoré v organizačnej štruktúre boli a ktoré boli rozpočtované finančnými prostriedkami. Jedno miesto je vlastne informatik, to bolo po bývalom kolegovi Macikovi, ktorý tam bol. Máme teraz to miesto obsadené plnohodnotným zamestnancom, ktorý má technické vzdelanie v IKT, čiže s dlhoročnou 30-ročnou praxou. Už či v informačnej firme, predtým myslím, že v banke a tak ďalej, neviem teraz presne všetky tie informácie, ale je tam 30-ročná informatická prax, kde už vlastne sa zhostil tej svojej úlohy alebo toho svojho zamestnania, preinštaloval momentálne notebooky, ktoré by mali slúžiť vám poslancom, robí zasahy do IKT, do tlačiarní, nastavuje veci, čiže v podstate áno, máme plnohodnotného informatika na miesto, ktoré v organizačnej štruktúre bolo, takisto referent kultúry tiež v organizačnej štruktúre existovalo toto miesto, čiže nebolo vytvorené. Touto organizačnou zmenou došlo práve že k zníženiu počtu zamestnancov. Dobre, ďakujem. A môžem sa opýtať, kto je teda na pozícii zamestnanca referent kultúry, športu, cestovného ruchu a správy aut? Na tejto pozícii je pani Demčíková. A ona bola prijímaná ako na polovičný úväzok šofér? Áno, áno. A teraz je z nej referent. Ona prešla nejako, alebo na základe čoho ste ju vybrali na túto pozíciu? Má nejakú prax z oblasti kultúry? Áno, v tomto životopise vlastne odeklarovala skúsenosti s organizovaním kultúrnych podujatí. Čiže je, aj má zároveň na starosti správu aut.
Nemáme už vodiča ako takého, ale spravovanie aut, čiže účtovanie, dohľadanie toho, či sú splnené všetky požiadavky v zmysle kontrol. Čiže šoféra už nemáme, už máme len správu aut? Šoferujeme si ako referencky každý. A tých aut je koľko, pán primátor? 3. Dobre. Dobre, ďakujem pekne. Málo? No keď počítame aj mestskú políciu, tak 4, no ale v podstate na mestskom úrade sú 3, jedno je pridelené mestská polícia. Kto sa ďalší hlási do rozpravy? Keďže tomu nie je, tak uzatváram rozpravu k tomuto bodu a požiadam o predloženie uznesenia k tomuto bodu. Návrh uznesenia zo zasadnutia mestského zastupiteľstva v Sobranciach číslo 58 k bodu Informácia o zmene organizačnej štruktúry Mestský úrad. Mestské zastupiteľstvo v Sobranciach po prerokovaní berie na vedomie informáciu primátora mesta o zmene organizačnej štruktúry Mestského úradu v Sobranciach s účinnosťou od 1.6.2024. Ďakujem, dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia, teda zobrate za vedomie tohto uznesenia. Pán poslanec Belan, pán poslanec Rebeniak, poslanec Čurpakovič, poslankyňa Čergeťová, poslanec Kováč, poslanec Kondík, poslankyňa Sedláková. Kto je proti? Pán poslanec Žurina. Zdržal sa niekto hlasovania? Pani poslankyňa Marcinová, poslanec Oklančák a poslanec Kudlač. Ďakujem. Toto uznesenie bolo zobraté na vedomie. Ďalším bodom dnešného programu je bod číslo 16, a to je diskusia, otváram. Nech sa páči tento bod programu, kto sa hlási. Pani poslankyňa Marcinová, tentokrát prvá. Ďakujem pekne za slovo. Aby som nebola len negatívna, tak v tomto momente by som chcela pochváliť aj mesto, asi pravdepodobne aj zamestnancov nemocnice za to, že došlo teda k naplneniu toho, čo som aj ja, aj môj kolega, pán poslanec Beľan interpelovali, a to je úprava chodníka pred pohotovostnou službou, takže ďakujem a chválim aspoň za takýto prístup, aj keď možno vždy je čo vylepšovať, lebo hovorili sme ešte o iných veciach v súvislosti s tým, ale teším sa, že to bolo zrealizované. Ďakujem pekne. Ďakujeme za pochvalu. Tu sa doslova zúročilo to, že sme vedeli spojiť sily už či nemocnice, zamestnancov nemocnice, pani riaditeľky, zamestnancov mestského bytového podniku, aj pozháňanie materiálu. Proste bola to taká vzájomná naozaj spolupráca, symbióza, niekto viac, niekto menej samozrejme, ale myslím, že z toho vznikol veľmi dobrý výsledok, ktorý občania len budú teda ocenia. Na mnoho vašich interpelácií sa snažíme reagovať a ich procesovať, či už tie oznámenia ohľadne lekární, alebo ohľadne kosenia trávy, aby ľudia vedeli, kedy na cintoríne je kosené, keď si chcú vlastne očistiť pomníky, poprípade, keď sa čistí, kosí aj v nejakých iných častiach, jednoducho, aby tí ľudia čo najviac dostali informácií aj na základe toho, čo nám interpelujete vy poslanci. Takže aj za vaše interpelácie vďaka. Kto ďalší sa? Pán poslanec Oklančák. Ďakujem pekne za slovo. Ja prakticky by som chcel len upozorniť opätovne na cestu Komenského, ktorá je od tej zatačky pri pohode. Kolega poslanec aj viacerí občania, bývalý poslanec aj viacerí občania sa sťažovali, napočítal tam neviem či 146 záplat, ale sú tam aj veľké jamy a mám obavu, aby nedošlo fakt k ohrozeniu majetku občanov, vlastne aj k ohrozeniu na zdraví. Zasypal som tam aj s kolegom z toho štrku, ktorý zabezpečil vlastne vedúci stavebného oddelenia, tak touto cestou mu aj poďakujem. Asi 4 furiky sme tam vyviezli, zatiaľ to drží, ale to je otázka času, kedy sa dostane, opäť dostane von. Čím skôr treba sa tým zaoberať, chodia tam ťažké mechanizmy, je to taká spojka medzi Tyršovou a školami. Chodia tam všetky autá, ktoré ráno prichádzajú z vrchu. Je to, ja neviem, čím skôr ako sa dá, určite to nie je veľký finančný náklad, ale treba to urobiť. Ďakujem za diskusný príspevok. Kto ďalší sa hlási do diskusie? Pán poslanec Čurpakovič. Súhlasím s pánom poslancom. Ja som si to tak, raz za čas si to tak prejdem, aj u vás tu Komenského. Riešili sme tam dokonca aj ponechaný odpad minule s pánom načelníkom. A všimol som si tie jamy, lebo pravidelne sa v tých týždňových reportoch opakujú vlastne, kde sú výtlky, kde sú nejaké chyby v meste, no a toto tam tak rezonuje tá Komenského. Takže ja chcem aj poďakovať, že zatiaľ takéto dočasné riešenie sa našlo. No, budeme hľadať také, aby sa to urobilo. Ďakujem za príspevok. Kto ďalší sa hlási do diskusie? Pán poslanec Kondík. Ďakujem za slovo. Ja chcem spovedať, že som strašne rád, že v meste Sobrance začíname
takú väčšiu výsadbu a ozeleňovanie celého mesta. Je toho dosť, je toho vyše 2000 kusov stromčekov a krov, ktorými skrášlime naše mesto. A chcel by som aj ja osobne poprosiť škôlky, školy a riaditeľov týchto zariadení, aby po výsadbe, keďže vieme, aká situácia v meste je a deficit pracovníkov technických služieb, ktorí budú mať dosť polievania stromčekov v meste, aby v týchto organizáciách to polievanie a prakticky zabezpečenie vyššej ujatosti týchto stromčekov zabezpečili riaditelia. Ja si myslím, že týmto prakticky fakt skrašlíme to naše mesto a každý sa z toho bude tešiť, lebo vidíme aj v nemocnici nádherne tie stromčeky, keď sa vysadili, sú ujaté. Ja si myslím, že aj to skrašli. Ja len toľko ďakujem. Ďakujem za tento príspevok. Áno, jedná sa konkrétne o 160 stromov a 2500 kríkov, ktoré budú vysadené, plus ešte kvetinové záhony. A áno, uvažujeme tak, že vlastne v tých lokalitách, kde to je výsadba v školách a škôlke, tak tam požiadame a uložíme vlastne týmto organizáciám, aby zabezpečili to polievanie. Aj keď sme urobili všetko preto, aby tá výsadba nebola ohrozená tým, že už máme teplejšie podmienky, sú to kontajnerové rastliny, kontajnerované rastliny, plus máme tam radu od dodávateľa, ako vysádzať, ako postupovať, aby v maximálnej možnej miere tie stromčeky sme nielen vysadzali, ale jednoducho v meste aj udržali, pretože fakt po veľmi dlhom období je to markantná, výrazná výsadba v rámci mesta, takže ďakujem za tento podnet. To má nejaké ďalšie návrhy pani poslankyňa Čergeťová? A pardon, asi sa hlasila pani. Ja som len presne ku tým stromčekom chcela. Dobre. Lebo z hodou okolností sme sa dvaja naraz hlasili. V podstate ide o to, že či kto zabezpečil, že zmluvňa, alebo či sa to nedalo nejako skôr, pretože je predpoklad, že v júni bude horúco a za ďalšie mne hlavne ide aj o mestské kúpalisko, lebo mám takú informáciu, že nemajú ani s čím tam vlastne polievať, čiže či je to firma nejaká, ktorá dáva nejaký servis ku tomu, alebo niečo viac ešte ku tomu. Jasné, prečo to je až v tomto období, keď to viete, to je tá vlastne schválená dotácia z Envirofondu. Tam sme dosť dlhú dobu čakali za kontrolou verejného obstarávania. Envirofondu to trošku trvalo, určitým spôsobom sme to možno trošku potom posúrili. A samozrejme, ako náhle sme mali výsledok kontroly, tiež pri tomto množstve sadbového materiálu ten dodávateľ jednoducho, nie je to také jednoduché vyskladať tu tie stromy a tie kríky, všetko ako to bolo potrebné, takže tiež mu to trvalo nejaký ten čas, kým to zaobstaral, zadovážil, niečo možno z vlastných zdrojov, ale niečo tiež si musel vlastne pozháňať. Takže aj preto sa to odsunulo až do tohto obdobia, ale zase nemôžeme čakať do nejakého jesenného obdobia, kde by to bolo priaznivejšie, pretože projekt musíme uskutočniť do konca augusta. Takže kvôli tomu vlastne sme pristúpili k tomuto a to zalievanie, viem, že majú ošetrené technické služby, ktoré to zastrešujú. Samozrejme, tá konzultácia dodávateľa sadbového materiálu je tu neustále. On aj hovoril, že on príde pozrieť nejaké tie veci ohľadne vysadby, aj poradiť, ešte doplniť a ak by aj niečo nám vysklo, vie nám nahradiť vlastne niektoré kusy po dohode. A technické služby myslím, že majú momentálne umiestnenú nádobu 1000 litrovú na korube toho traktora a s týmto chodia, s týmto zalievajú. Zatiaľ dennodenne to, čo už je vysadené, vlastne tak dennodenne je polievané. Následne to bude zamulčované kôrou, aby nedochádzalo k takému odparu. To už sú tie rady toho dodávateľa, takže robíme tie kroky v rámci tých vlastných zdrojov najlepšie, ako vieme, aby sme to udržali. Takže tak, stačí? Pani poslankyňa Sedláková. Pán primátor, u nás teraz v posledných troch týždňoch prebehli schôdze po jednotlivých bytových domoch a tých podnetov a požiadaviek od občanov je pomerne veľa. Uh-huh. A ja navrhujem, aby, teda nebudem to tu rozoberať, ale aby my sme sa stretli a prešli jednotlivé
Pán riaditeľ technických služieb ma upozornil ešte pred zasadnutím, že nemám mať žiadne požiadavky na neho, teda na technické služby, lebo majú toho veľa v súvislosti s vysadbou tých stromčekov a kríkov. Ale jednu musím urgentne, lebo dnes ma jedna pani z Tyršovej upozornila na nefunkčný prvok, respektíve uvoľnenú šrubu na detskom ihrisku medzi bytovými domami A2 a B2 na prelieske. Je pokazený aj kolotoč, aj hojdačka nejaká, čo tam je, ale toto, že je vypadnutá šruba na tej prelieske a tam môže nejaké dieťa utrpieť nejaký úraz, takže toto je také urgentné, čiže ostatné všetko už potom osobne prejdeme. Dobre, v poriadku. Ďakujem. Ďakujem za túto iniciatívu a toto budeme riešiť hneď zajtra, vlastne od rána, aby sa to napravilo, aby tam nedošlo k nejakému úrazu. Ďaka. Kto ďalší? Pán poslanec Žurina. Tak v rýchlosti by som chcel povedať, že hlasím sa. Poprosím mikrofón, lebo veľmi zle počuť. Že keď vojdem do nemocnice, tak mi to pripadá tak, jak v minulosti, čo bola vichrica v Tatrách. Tak to tam vyzerá. A chváliť sa tým, že sú tam vysadené nejaké stromčeky, to je veľmi smutné. Myslím si, že bola obrovská chyba vyrobať všetky tie stromy. Neviem, či niekto pamätá, jak v Tatrách to vyzeralo po vichrici, tak je to v nemocnici. Len toľko by som chcel tomu povedať. Ďakujem za príspevok. Môžem sa vyjadriť k tomu? No, áno, nech sa páči. Keď sa pamätám, pán poslanec, tak aj ty si ruku dvíhal na to, aby my sme tie stromíky, respektíve tie smreky vyrezali. Bolo to na podnet x poslancov a kvôli bezpečnosti, lebo vieme, čo sa tam stalo pri zlomení tých stromov. Tak neviem, ja už nechápem tie. Ja len toľko. Ďakujem, pán poslanec Žurina, ešte mikrofón. Ja to ruku dvíhal sám za svojho kolega. Ty odbíhanie rukou radšej nehovorím. Radšej nehovorím. Dobre, kto ďalší má nejaký príspevok do diskusie? Pán poslanec Čurpakovič? Ja to ešte tak uzavriem, že, lebo cez tú nemocnicu chodím a prechádzam sa tam rád s dcerou. Viem, že tam pribudli aj tie svetlá, osvetlenie. To som teda ja tak apeloval na to. Kvôli tej bezpečnosti občanov, ktorí možno neprídu autom a chcú ísť na interné oddelenie, tak aby nešli po tme. Takže k tomu veľká vďaka. Takto, my ten stav už nezmeníme, ale ja si myslím, že tá zeleň tam a tak, ako to teraz vyzerá, tak vyzerá to v podstate, je to vizitka všetkých nás a že tie veľké stromy, neviem, možno sa mohli tam nejaké ponechať, ale jednoducho asi v prvom rade je tam na prvom mieste tá bezpečnosť, lebo bohužiaľ sme si tú klimu pokazili tak, že zo dňa na deň nevieme, či tu príde veľká burka, či tu príde malá burka, či vezme strechu a či tie stromy vezme všetky. Takže možno mi dáte za pravdu, že v tomto období a to, že tam sú ľudia a že v podstate tá nemocnica je zachytný bod aj preto, ak by sa niečo udialo a kde by sa zvážali ľudia po niečom takom. Takže myslím, že v takom stave, akom to je, tak teraz to aspoň trošku tak vyzerá a môj názor je, že tie stromy, neviem, či všetky, ale boli také, že ohrozovali, áno. Ale hovorím, neviem, či všetky. Takže ďakujem aj. Tak. Ďakujem za príspevok. Pán poslanec Kudlač sa hlasí. Ďakujem za slovo. Nedá mi tiež, aby som nezareagoval. Vysvetľal som to viackrát aj z okresného úradu, bolo vysvetlené, že aj my ľudia, aj tie stromy, každý máme nejaký svoj vek a tie stromy boli chore. Pán poslanec Žurina, ja ťa zavolám po búrke a príde sa pozrieť do areálu, ako to tam vyzerá, aké konáre sú popadané po zemi, aj z tých líp, ktoré tam ešte ostali a budeme žiadať aj na orez stromov, nie na vyrezanie, ale na orez tých líp, lebo stav po búrke je katastrofálny. A treba mať na pamäti, že naše ľudské životy sú asi najcennejšie a to nebudeme ešte rozprávať o majetku, ale treba mať na pamäti, že životy sú najcennejšie, čo máme. Ďakujem.
Ďakujem za príspevok. Kto ďalší sa hlási? Keďže sa nehlási nikto ďalší do diskusie, uzatváram bod číslo 14 diskusia a máme tu už záverečný bod, vlastne pardon, 16, ale 17. bod záver. Ďakujem vám za dnešnú účasť, za aktívny prínos aj v týchto teplých podmienkach. Pekný deň ešte. Thank you.